Príjemný večer praje poslucháčom Slobodného vysielača na vlnách konzervatívnej pozície plus od mikrofónu Pavol Nemec a z technického zabezpečenia relácie pán Peter Kršiak. Táto relácia je od začiatku kontaktná a svoje otázky alebo postrehy môžete posiať na e-mail studio@slobodnyvysielac.sk. Skôr ako privítam dnešných hostí, ešte tu mám jeden oznam ohľadom jedného podujatia. Matica Slovenská pozýva na slávnostné znovu odhalenie pamätnej tabule a vzdanie úcty k utrpeniu našich predkov po viedenskej arbitráži z novembra roku 1938. Spomienková slávnosť sa uskutoční 29.9.2024 o 15. hodine v dome Matice Slovenskej na Jesenského ulici 25 v Dunajskej Strede. Súčasťou podujatia bude aj odborná prednáška, kultúrny program. Ja som veľmi rád, že v dnešnej konzervatívnej pozícii prijali hostia, ktorých sme naposledy v konzervatívnej pozícii aj s inžinierom Sujom veľmi často spomínali. A sú to ľudia, ktorí majú dočinenia niečo s baterkárňou Šurany a Šuranského industriálneho parku. A konkrétne to je pán doktor Miloš Rybár, starosta obce Bánov. Pekný večer vám prajem, pán starosta. Príjemný dobrý večer. Pani inžinierka Naďa Nučková, občianska iniciatíva Chránime si naše. Dobrý večer. A pani inžinierka Lubica Gulášová, občianska iniciatíva Chránime si naše. Dobrý večer. Takže dneska ja budem veľmi rád, keď budú aj reakcie našich poslucháčov. Ja ich poprosím, aby boli čo najstručnejšie, 1-2 vety. Určite sa im budeme venovať v závere relácie. A teraz už prvé otázky na našich hostí. Ja by som bol veľmi rád, keby sa vlastne nejakým spôsobom uviedli naši poslucháči do tej problematiky z hľadiska nejakej časovej osy. Je to potom lepšie z hľadiska nejakej zrozumiteľnosti, potom aj tých konkrétnych výhrad a námietok, z ktorých sú určite naši hostia plní, ale musíme to teda odprezentovať ako v nejakom kontexte, v nejakom celku. Takže prvá otázka na našich hostí, a jedno teda, kto si zoberie slovo, je tá, že vlastne kedy sa začalo vôbec rozprávať o Šurany Industrial Parku ako takom a konkrétne aj potom o baterkárni Šurani ako takej. Z hľadiska vládnej úrovni Slovenskej republiky a potom by som dal doplňujúcu otázku aj smerom na tej komunálnej úrovni a dotknutých občanov. No dobre, takže môžem si zobrať ja slovo, takže v nejakej chronológii, keď si to predstavíme, tak my už samozrejme asi nejaké 2 roky počúvame o baterkárni, ale všetko to bolo len veľmi všeobecne, veľmi povrchné, vždy sa to sem tam ozvalo z médií, ale nejakú vyslovene konkrétnu informáciu sme my ako občania nikdy nedostali. Časové to bolo asi tak, že v júni 2022 bolo vydané osvedčenie o významnej investícii, ktoré podpísal pán minister Sulík a aktuálne je projekt v gestii ministerky Sakovej. Potom následovalo také 2-ročné informačné embargo, zase tie sporadické informácie, ale všeobecne bolo povedomie také, že pôjde o nejakú montovňu. Nikto z nás nevedel a ani nikdy nepadlo slovo, že to bude chemická fabrika. Konkrétne potom v júni 2024 začalo zisťovacie konanie a bol zaslaný zámer na obec Bánov. Koncom júna, alebo respektíve 18. júna sa konalo verejné zhromaždenie občanov v Bánove, ktoré teda zvolal pán starosta aj na náš impuls, by som povedala. My sme tu s kolegynkou za iniciatívu Chránime si naše. Takže na tomto verejnom zhromaždení sa stretli MH Invest, to je vlastne štátny podnik, vedenie obce Bánov a naša občianska iniciatíva. Výsledkom tohoto verejného zhromaždenia bolo zásadné vyjadrenie nesúhlasu s investičným zámerom Šurany Industrial Park a sumarizácia niekoľkých desiatok taxatívne definovaných argumentov v neprospech projektu. A následne sme aj vydali tlačovú správu. Potom, o pár dní neskôr, 21.6.2024, zaslalo k pripomienky k zámeru mesto Šurany. Tie pripomienky boli dosť závažné. 24.6.
zaslalo nesúhlasné stanovisko obec Bánov, ale aj naša občianska iniciatíva. 26.6. sme napísali list prezidentovi, napísal ho jeden náš občan z Bánova. Následne sme oslovili mailom asi 12 enviro organizácií. Z toho, čo sme boli veľmi sklamaní, odpovedali iba 2. To boli Priatelia Zeme, pani Medovičová, ktorej veľmi pekne ďakujeme. A potom ten veľký známy Greenpeace odpovedal, ale až na druhú výzvu. Ale teda, aspoň tá odpoveď tam bola. A tie ostatné, ktoré neodpovedali, môžeme spomenúť, keď im máte? Teraz vám neviem povedať presne, že ktoré to boli, ale... A tieto 2, čo nejakým spôsobom reagovali, tak reagovali, že by vám nejakým spôsobom toto vstúpili alebo pomohli s niečím? Áno, konkrétne Priatelia Zeme vstúpili ako účastník konania, ale oneskorene. Takže neviem, že či boli ich pripomienky brané do úvahy, alebo ako to teda skončilo. Bolo to s oneskorením. Ale snaha bola určite veľká, aj pomoc konkrétne pani Medovičovej. Tá dokonca sa zúčastnila aj na zhromaždení v Šuranoch. A Greenpeace vám odpovedal? Akým spôsobom? Greenpeace nám odpovedal takým spôsobom, že oni majú momentálne nefunkčný Facebook a že nám nemôžu vlastne veľmi pomôcť, ale že aspoň na Instagram dajú nejakú výzvu, aby ľudia podporili tú našu petíciu ešte aj s takým textom, že tá baterkáreň má nejaké mierne negatívne účinky, takže my sme z toho boli ako veľmi sklamaní z toho postoja Greenpeaceu. A dodnes vlastne vôbec ani nie sme v kontakte, ani s nimi nič neriešime, ani so žiadnymi inými organizáciami takéhoto typu. Jedine teda s tou pani Medovičovou, ktorá naozaj sa aktívne zapája, je úžasná. Prišla aj na to stretnutie v Šuranoch, aj tam vystúpila, aj upozornila na konkrétne pochybenia, obchádzanie zákonov a podobne. Takže jej sme naozaj veľmi vďační, že sa... Samotné to zriadenie toho priemyselného parku v Šuranoch, Šurany Industrial Park, bolo s vami ako občanmi konzultované alebo s komunálnymi politikmi? Táto investícia s nami nebola vôbec konzultovaná. Ja len možno ešte aj doplním, že vlastne jedná sa o druhú najväčšiu investíciu v histórii Slovenskej republiky, teda vlastne aspoň tak je to prezentované. A teraz táto celá investícia sa rozprestiera v katastrálnom území mesta Šurany. Vzdušnou čiarou naša obec to má menej ako 1 kilometr, čiže vlastne žiadne nejakým spôsobom dohady alebo stretnutia alebo informácie, že takýto nejaký priemyselný park má výraz vlastne v blízkosti nášho katastra, tak samozrejme počas týchto 2 rokov, od toho roku 2022, neprebiehali. Následne, ako bolo spomenuté, tak 3. júna 2024, až keď okresný úrad Nové Zámky, odbor starostlivosť o životné prostredie, zaslal tzv. Upovedomenie o začatí zisťovacieho konania a následne nám vlastne zaslal aj zámer, čo všetko vlastne bude v tomto priemyselnom parku s názvom Šurany Industrial Park, tak vtedy sme sa vlastne my ako samospráva, ako obec Bánov dozvedeli, že sme účastníkmi konania, a to tým, že vlastne čas elektrického vedenia pôjde cez náš kataster a v rámci toho priemyselného parku bude niekoľko kruhových objazdov a časť tohoto kruhového objazdu bude zasahovať aj do nášho katastra. Čiže vlastne iba vďaka tomuto sme sa my stali účastníkmi konania a od toho 3. júna, kedy bol tento zámer zverejnený, kde sme mali 21 dní na to, aby sme sa k tomuto zámeru ako dotknutá obec vyjadrili a poslali vlastne stanovisko. Dátumovo to vychádzalo vlastne do toho 24. júna, čo ako bolo spomenuté, tak vlastne 21. júna my sme zasali toto naše nesúhlasné stanovisko s 51 pripomienkami, ktoré vlastne vzýšli aj na tom prvom takom úvodnom stretnutí, na ktoré sme naozaj dúpali a chceli sme, aby bolo tzv. Verejné zhromaždenie s našimi občanmi. Bolo to u nás v Kultúrnom dome 18. júna. Keď ešte spomeniem, že vlastne od toho 3. júna vlastne toto celé začalo a o tomto zámere sme sa dozvedeli, tak prvé také stretnutie so zástupcami NH Invest a s vedením obce, kde som sa zúčastnil aj spolu s môjim zástupcom starostu, bolo 12. júna, kde sme sa
aspoň v časti dozvedeli o tom, že čo tu vlastne má vyrásť vlastne v susednom katastri, aj keď, ako som spomínal, vzdušnou čiarou je to menej ako 1 kilometr. Pre mňa, ako pre predstaviteľa samosprávy, ktorý zastupuje 3500 občanov, je to trochu také nepochopiteľné aj celková tá komunikácia, pretože bavíme sa tu o naozaj obrovskej investícii, o gigafabrike, ktorá by tu nám mala vyrásť a neprebehlo žiadne nejaké rokovanie, či už s okolitými samosprávami, alebo teda už s nami, ako sme sa dozvedeli od toho 3. júna, že sme aj my dotknutou samosprávou a teda sme aj my účastníkmi konania, aby sme vlastne o tom vedeli už teraz ako odhliadnúť od toho, že čo by vlastne malo byť súčasťou toho priemyselného parku, však to si za chvíľočku možno aj bližšie rozoberieme, že vlastne čo za fabriku by tam malo vyrásť, tak bez ohľadu na to, čo by tam malo byť, tak akákoľvek komunikácia vlastne neprebehla. Až prvé to stretnutie bolo toho 12. júna, v procese, kedy bol tých 21 dní a mali sme vlastne my ako obec, samospráva, dotknutá samospráva sa vlastne vyjadriť a poslať naše stanovisko k tomuto zámeru. Čiže ak tomu dobre rozumiem, tak vlastne územné plány obcí, Bánov alebo aj mesta Šurany vôbec nehovorí o nejakom industriálnom parku. Vôbec. To vlastne bolo naplánované z centra, z ministerstva hospodárstva v podstate a cez to ich akciovú spoločnosť 100% účasťou štátu, to je HM Invest sa to volá, hej, tá firma. A vlastne na tom vašom, pán starosta, stretnutí v tom júni, 3. júna ste hovorili, tak vlastne boli predstavitelia koho informovať o týchto zámeroch? Bolo to 12. júna a boli to vlastne zástupcovia MH Investu. MH Investu. A ministerstvo hospodárstvo tam nebolo zastúpené? Nie. Ani investor tam nebol zastúpený? Nie. Vlastne MH Invest je cez ministerstvo hospodárstva ako SROčka so 100% majetkovou účasťou alebo respektíve vlastníctvom ministerstva hospodárstva. Takže iba títo zástupcovia boli na tom stretnutí toho 12. júna. Čiže vy ako obce máte svoje vlastné územné plány, zrejme predpokladám, že tam máte poľnohospodárske využitie tej pôdy a tak ďalej a zrazu z ničoho nič príde niekto a povie, že naplánovali sme tam gigafabriku chemického charakteru, baterkáreň a teraz ako čo? Nech sa páči. Ja by som povedala, že tam bol zlomový bod ten, keď sa zverejnila vlastne tá mapka toho Šurany Industrial Parku, lebo my vlastne sme ako z tých šumov vedeli, že niečo sa tam plánuje, ale my sme nevedeli, či je to medzi Bánovom a Šuranmi, z ktorej strany, lebo Bánov a Šurany spája ešte jedna cesta, nie len tá nitrianska cesta, ktorá je za dedinami. A keď sa zverejnila tá mapka na tom Facebooku, tak zrazu, aj naša teda obec samozrejme to zverejnila, proste ľudia zistili, že to je niečo obrovské a ako keby to bolo také prebudenie, že čo sa to tu vlastne deje, že o čo tu vlastne ide. A mali sme také šťastie, že jedna pani profesorka z Bánova si ten zámer aj pozrela a prepočítala si tam nejaké dáta, údaje a zistila, že to tam jednoducho vôbec nesedí, že ten zámer je vypracovaný zle a začala sa o tom rozprávať s ďalšími ľuďmi a vlastne na popud týchto diskusí relatívne úplne obyčajných ľudí z Bánova vlastne to stretnutie bolo aj zvolané. Ja si myslím, že možno keby k tomuto neprišlo, tak to celé okolo nás obíde, nie sú žiadne pripomienky a tvárili by sme sa, že sa tešíme na túto super investíciu a tak ďalej, ale my sme vlastne tam v tom júni začali úplne odkrývať Pandorínu skrinku, že čo sa to tu vlastne naplánovalo na nás, hej? Vlastne dá sa povedať, že vy ste sa ako občania dotknutých obcí o tom dozvedeli súčasne s vedením samosprávy. Áno. A vedenie samosprávy vám okamžite umožnilo ten kontakt a získavať informácie ako keby súčasne. Aj vedenie samosprávy, aj občania získavali súčasné informácie z týchto stretnutí. Áno, veľa ľudí nám to vyčíta, samozrejme, že sú takí všelijakí rypalkovia, nám to vyčítajú, že a kde ste boli doteraz a čo, 2 roky sa tu o tom hovorí, ale my sme skutočne nemali žiadne informácie, tam bolo 2-ročné informačné embargo a vieme, lebo už potom sme sa začali stretávať, že napríklad aj poľnohospodári alebo podnikatelia z toho regiónu sa pýtali na istých miestach, či už na kraji, alebo proste v tých
štátnych inštitúciách, že čo to bude, povedzte nám, veď aj my sa k tomu chceme vyjadriť. Vždycky bolo povedané, že je tam informačné embargo a vlastne nemali sme vôbec žiadne informácie o tom, ani sme sa k tomu nemohli zaujať. Je tu taký dobrý zvyk v Slovenskej republike, že tí informovaní, ktorí už vedia, že sa niečo deje s pozemkami, tak prídu a začínajú vykupovať tie pozemky veľmi lacno. A to už je prvý signál, že sa niečo deje, viete? Zaznamenali ste vo vašich obciach nejakých takýchto priekupníkov, ktorí už boli vopred informácie, teda mali o tom, že sa nejakým spôsobom tu bude priemyselný park a snažili sa od tých ľudí, ktorí nevedeli absolútne o ničom, za výhodnú cenu získať ich pozemky? Viete čo, ja konkrétne, ako viem, že tam prišlo k nejakým výkupom, ale až tak by som to nehodnotila, že nejaké podrobné informácie k tomu nemáme k tomu až tak veľa. Vieme napríklad, že tam sa plánujú nejaké ubytovne, že sa plánujú už dlhšie, ešte pred zverejnením toho zámeru, takže mali istí ľudia určite informácie, ktoré my sme nemali. Lebo tak sa to pracuje, totižto keď sa aj pristúpi na nejaké vyvlastňovanie, o čom sa tiež budeme baviť, tak už je tam nejaká znalecká cena, za ktorú sa to robí. Ale keď sa nevie, že vlastne takéto niečo hrozí, tak tá cena je ako vyššia, proste nie je to taká normálna cena za ornú pôdu, takže tam dojdú špekulanti, ktorí to potom vykupujú, špekulanti s informáciami od štátnych ústredných orgánov a tí potom predávajú, odkúpia to od tých bežných ľudí, ja neviem, za 5 € a potom v prípade, ak je to u vás určené tých 11 €, tak vlastne oni to už potom predávajú štátu a na tom zarábajú. Takže takíto špekulanti, to už je prvá vec, že sa niečo deje. Bohužiaľ je to slovenský šport, nebol by to len prípad týchto parciel v Šuranoch od gigafabrikou čínskou. No, čiže keď sa ešte vrátim k tomu, tým rokovaniam, to prvé stretnutie u vás v Bánove, pán starosta, bolo rovnako hektické z hľadiska emócií ako potom to šurianske? Myslím si, že porovnávať by som to určite neporovnával s tým šurianským, pretože vtedy vlastne občania ani my sme nemali skoro žiadne informácie. Čiže my sme aj našim občanom, aj respektíve MH Invest, ktorý prišiel na to verejné zhromaždenie, ktoré inak pár hodín predtým aj nemalo byť, pretože najprv sme sa deň predtým s nimi dohodli, že teda to verejné zhromaždenie bude. Dali sme na vedomie aj občanom, dali sme na vedomie aj zamestnancom, alebo respektíve aj poslancom obecného zastupiteľstva. Niektorí si zobrali aj voľno a vlastne v ten deň, keď malo byť to verejné zhromaždenie, tak som sa dozvedel, že teda nemá byť a prečo to má byť zvolané, že jednoducho tie procesy a postupy sú vlastne iné a že my sa teraz vymykáme nejakému harmonogramu a že predbiehame ešte nejaké udalosti. Čiže čo sa týka telefonického rozhovoru aj zo spolu aj s MH Investom, tak jednoducho našťastie sa nám potom podarilo, že prišli potom v tých podvečerných hodinách na tú 17. hodinu na to verejné zhromaždenie, kde sa títo občania vlastne dozvedeli. Samozrejme, tie emócie sú u každého, ale ja môžem povedať, že to stretnutie, ktoré sa uskutočnilo v Bánove, tak bolo úplne pokojné. Pozreli sme si vlastne celý ten priemyselný park, čo nám vlastne predstavil MH Invest. Aj za občiansku iniciatívu tam vlastne bolo vystúpenie a prezentácia už tak nakrátko rýchlych zistení, ktoré dokázali. A je to naozaj obdivuhodné za taký krátky čas si naštudovať a zistiť, čo by tam vlastne malo byť v rámci toho priemyselného parku. Takže boli takéto dve prezentácie a potom následovala diskusia, kde tí občania sa samozrejme pýtali týchto zástupcov MH Invest, že čo tam vlastne bude. Čiže naozaj u nás, čo bolo to verejné zhromaždenie s tými občanmi, tak nebolo ani zďaleka také, aké bolo v tých Šuranoch. Keď sa ešte spýtam ohľadom toho investora, ktorý by kvázi mal ten industriálny park Šurany obsadiť, to je tá baterkáreň, vieme o tom, že vlastne čo to je za firmu, či to má nejakú slovenskú spoluúčasť a či je tam aj nejaká dotácia štátu alebo nejaká úľava na daniach? Môžem ja teda. Investorom je GIP Energy X Slovakia, ktorý je to také konzorcium dvoch firiem. Je to jednak čínsky Gotion, ktorý má v tejto firme 80% podiel a 20% podiel má slovenská firma Inobat. A plus asi 25% do Gotionu vstupuje Volkswagen. Takže to je tak stručne, áno, ako akcionár. Dobre,
Čo sa týka ešte nejakých... Ja som sa pozeral, že vlastne ten industriálny park Šurany mal mať 375 hektárov a z toho vlastne ten investor GIP by mal mať hlavne nejakých 95 hektárov a potom ešte v rámci nejakého energocentra by mal obsahiť 45 hektárov a to energocentrum my mal vybudovať aj pre nejaké ďalšie firmy, ktoré by tam mali ešte do tých 375 metrov, teda hektárov natiecť. A tie by mali byť na území 50 hektárov, to majú rozparcelované a 135 hektárov. Takže celkový ten vymedzený územie je 375 hektárov. No, tam sú potom otázky ohľadom toho samotného, že ja som pozeral prezentáciu aj zástupcov investora, aj zástupcov teda štátu. Myslím, že to bola nejaké v Nových Zámkoch na ich parlamente, miestnom lokálnom, kde boli tiež nejaká diskusia v tomto. Neviete náhodou, že vlastne kto bude miestne príslušný stavebný úrad k tomuto projektu? Z hľadiska povolovacie konania, lebo sa bavíme stále o nejakom zámere, ktorý ešte neprešiel technicky do toho stavebného konania. Ja by som vás ešte opravila, tá celá plocha Šurany Industrial Parku je 540 hektárov, ktorá sa skladá z 375 a ten zvyšok je vlastne tá infraštruktúra, ktorú oni k tomu potrebujú. A aby mali naši poslucháči vlastne predstavu, je to plocha 1,6 km krát 2,8 km. Tu vznikli aj veľké také ako keby, čo si ja osobne myslím, že ľudia stále si predstavujú, že tam sa postaví len nejaký Kaufland alebo niečo proste také normálne, bežné, na čo sme zvyknutí, ale toto, čo sa tu plánuje, je skutočne gigantických rozmerov na naše pomery. A čo sa týka toho príslušného stavebného úradu, tak nevieme vôbec, pod koho to zaradia. Tam ešte vlastne ten investor hovorí, že čo nejakým spôsobom pritiahlo k tým Šuranom. Samozrejme, že boli tam otázky ohľadom vody, lebo to je veľmi náročná výroba. Však to určite budete potom rozoberať z hľadiska tej otázky, kde budete hovoriť svoje námietky, ale ja to len tak poviem z hľadiska toho investora, čo prezentoval, že plánuje brať technickú vodu na výrobu z rieky Nitra. Ďalej napojiť sa na vodné zdroje pitnej vody cez Bánov a Šurany a potom na miestnu železničnú sieť a miestnu cestnú sieť. To je nejaká cesta, čo tam máte, 1/64, ktorú plánuje rozšíriť. Boli otázky, že či to bude kapacitne stačiť, to určite sa vás budem pýtať o chvíľočku. No a potom, že vlastne máte tam aj ostatné inžinierské siete v dostatočnej miere, čo oni potrebujú, plyn, no a potom chcú tam urobiť samozrejme teda prístup elektrickej energie, oni potrebujú strašne veľa elektrické energie, takže Jaslovské Bohunicie sa veľmi hodia a takisto aj Gabčíkovo ako vodný zdroj a zdroj elektrickej energie ako konštantný, takže a plánujú tam urobiť tú energocentrálu, veľkú energocentrálu, ktorá potom bude schopná supportovať aj ostatné výroby, ktoré by tam do toho industriálneho parku plánovali prísť, ale nevedeli definovať, aké. To znamená, to môžu byť aj ďalšie baterkárne, predpokladám, ale aj nemusia byť. Ale keď tam sa robí taká rozsiahla infraštruktúra energetická, ktorá zabezpečuje výpadky prúdu, lebo energocentrál robí neustále dodáva elektrický prúd, aj keď sú výpadky. Takže keď tam robia takéto veľké supporty pre takúto náročnú energetickú spotrebu, tak si tam neviem predstaviť, že by tam došla nejaká pradiareň alebo výšivkáreň z hľadiska investorov. Tá elektrocentrála by mala byť až takých rozmerov, že by kľudne mohla vlastne zásobovať celé Nové Zámky v prípade nejakého výpadku. Ale ja by som sa vrátila ešte k téme výberu tej lokality, lebo to je podľa mňa veľmi dôležitá téma. My sme sa snažili zistiť, že vlastne prečo si práve investor vybral Šurany a či aj vôbec bral v úvahu nejaké iné ďalšie lokality, lebo nám to proste jednoducho nepasuje, niečo sa nám tam zdá nelogické
A vôbec sme sa, pričom oni by mali mať povinnosť posudzovať aj viacero lokalít v rámci Slovenska. A my sme zistili, že vlastne posudzovali len 3 lokality a všetky 3 lokality boli v okruhu, myslím, 10 kilometrov a to teda boli Šúrany, potom to bola susedná dedinka Palárikovo a susedné mesto Nové Zámky. Takže mne to prišlo tak, ako keby niekto z hora si proste zobral mapu a teraz prstom ukázal, že tú baterkáreň chcem mať a aby boli splnené nejaké tie legislatívne požiadavky, že sa musia brať v úvahu aj viaceré lokality, tak zobrali susednú dedinku a susedné mesto, ale stále vlastne ako by boli jeden región. V jednom regióne a mne to dojde úplne nepochopiteľné. Úplne nám to príde nepochopiteľné, až začíname mať rôzne konšpiračné teórie, že o čo tu týmto vlastne ide. Hej. Pokúšali sme sa dohľadať aj dokumenty, ktoré boli vlastne úplne v úvode cez agentúru Sario, potom tam bola nejaká Polar štúdia, ktorá je spomínaná v štúdii uskutočniteľnosti a jednoducho sme sa vôbec k ničomu nedopátrali. Takže naozaj je to asi tak, že niekto ukázal prstom a bude to tuto v Šuranoch a hotovo, lebo ja si osobne myslím, dobre, železnicu máme, tá Nitra je, aká je, si myslím, že určite v rámci Slovenska sú aj lepšie zásobované rieky, ale čo sa týka infraštruktúry, akože u nás nič, konec. Tam proste žiadna dobrá cesta nie je, tam si myslím, že na tom určite to nebolo to, kvôli čomu si vybrali Šurany, ale samozrejme investor potvrdil, že Šurany si vybrali vďaka stabilnému zdroju energie a zdrojom vody. A teraz vlastne prichádza otázka, že ku ktorému zdroju vody, hej? Aký zdroj vody by sa? Či je to Nitra, alebo sú to... To definoval som to, na tom definovaní, na tom stretnutí, že technologickú vodu na výrobu z rieky Nitra, či ju úplne odstavia, tú Nitru vysajú celú, alebo ako to nehovorili presne o tých objemoch, ale zrejme tam bude nejaká rekuperácia, niečo tam budú vracať, ale možno vás zbavia mostov, ušetríte na cestách. A druhá vec je, že pitnú vodu vám budú brať z Bánova až do Šurian, tam sa plánujú napojiť. Ale že by to malo kapacitne stačiť. V tom zámere to teda takto prezentovali. Áno, v zámere mali požiadavku 27 až 50 kubíkov pitnej vody za hodinu. A potom tam bola zaujímavá konštatácia, že zistili v rámci prieskumu, že územie nie je kontaminované. Že na tom si veľmi čínsky investor dá záležať, aby toto mali napísané, že územie je kontaminované. Otázka, či nebude potom to ich činnosťou, ale zatiaľ je papier, že nie je kontaminované. Tým ďalším veciam, samozrejme, že prezentovali tam aj to, že čo už ako zrealizovali z hľadiska tých činností a v rámci toho zámeru. A tam teda mali, že urobili nejaký radonový prieskum už a dendrologický prieskum a hydrogeologický prieskum a inžinierskú geológiu životného prostredia a geofyzikálny prieskum, inžiniersko-geologický prieskum, dopravno-kapacitné posúdenie, Natura 2000, rozptylová štúdia, hluková štúdia, znalecké posudky pre potreby výkupov a vyvlastňovania. Áno. To všetko potrebovali k tomu, aby ten celý zámer mohli dať dokopy. Áno, toto sú časti ako keby toho investičného zámeru, ktorý išiel na posúdenie. A ja by som sa ešte možno vyjadrila, ak môžem, pán redaktor, ku kontaminácii toho prostredia, pretože o tom vlastne sa nikdy doteraz vôbec nehovorilo. To bola len taká vsúka, myslím, že v tej prezentácii, pretože my sme vlastne začali vyťahovať na povrch nejaké veci a zistili sme, že tam už bolo robených niekoľko vrtov v tej oblasti a dokonca tam boli prevedené aj 24-hodinové skúšky čerpania vody a tak ďalej. Mohla by som to nájsť v tých materiáloch a vlastne my sa pýtame, že na čo? A oni vlastne to obhajujú tým, že potrebujú mať pre investora ekologicky čisté prostredie. Tak sem ide chemická gigafabrika mega rozmerov, ktorá nám to tu všetko kontaminuje, ale oni potrebujú mať ekologicky čisté prostredie. To je úplne podľa mňa až nezmysel. Len oni tým obhajujú to, že prečo vlastne robili tie vrty a tie skúšky
toho čerpania tej vody. My si osobne myslíme, že tie skúšky robili pre niečo úplne iné, ale to sú hypotézy. Takže... No oni to zdôvodňovali tak, že technologickú vodu teda budú brať z rieky Nitra a podzemné vody ostanú nedotknuté. Tak to zatiaľ konštatovali v tom zámere. A na čo teda robili skúšku čerpania? Neviem, proste to bude vec projektového riešenia, kde sa toto bude musieť ako presne dať do tých kubíkov a tak ďalej. Musí to byť presne výpočty. No a potom tam ešte hovorili o tom, že prebiehajúce činnosti v súčasnosti, urbanistická štúdia priemyselného parku, tá sa teraz kreuje, zmena územného plánu mesta Šurany, to ste hovorili, pán starosta, že ako nebolo to v pláne mesta Šurian, tak teraz to budú musieť páni poslanci alebo nemusieť, to je tiež otázka. Samozrejme, je to o hlasovaní, ako sa rozhodnú teda poslanci mestského zastupiteľstva. Ja ešte možno by som troška na doplnenie, čo sme sa pred chvíľočkou rozprávali. Ako som už spomínal, odznelo to tu, má to byť vlastne druhá najväčšia investícia v histórii Slovenskej republiky a vlastne výber tej lokality sa treba možno aj to povedať, možno aj pre poslucháčov, ktorí si nevedia predstaviť, kde sa nachádza možno, že Šurany alebo naša obec Bánov. Je to na obrovskej ploche, ako sme spomínali, skoro 500 hektárov najúrodnejšej pôdy v rámci našej Slovenskej republiky a jedno z najvyššej bonity, kvality má táto pôda. Čiže vlastne my tam máme veľmi aktívne poľnohospodárstvo a s tým vlastne súvisí aj to, že to aktívne poľnohospodárstvo využíva aj tú rieku Nitru, ako závlahové systémy a na zavlažovanie. Teraz vlastne je otázka. Áno, na tých stretnutiach nám hovoria, že majú teda rôzne prepočty, že oni, keď budú to obrovské množstvo tej vody odoberať ako tú technologickú vodu na chladenie alebo procese tej výroby tých batérií, tak jednoducho aj ten vodohospodársky podnik im dal nejaké tabulky, že môžu to odoberať, že vlastne zobrali to obdobie najväčšieho sucha, možno najväčšej tej hladiny, ako tá rieka Nitra mala a počas celej tej doby vlastne by to malo stačiť, pretože akékoľvek aj zastavenie tejto výroby, čo je len vlastne možno, že jedného dňa je možno, že v miliónoch, čiže tá prevádzka musí byť teda nepretržitá. Takže ja sa teraz napríklad pýtam aj z hľadiska toho, aké máme teraz obdobie sucha, takéto teploty sme tu na vlastne nemali a tie rieky naozaj tú hladinu majú nižšiu, ako štandardne majú. Čiže aj toto teraz, či to bude na úkor našich poľnohospodárov, ja neviem, nebudeme môcť zavlažovať, alebo tí naši poľnohospodári nebudú môcť využívať túto vodu, pretože ju budeme musieť dať na výrobu tej baterkárne. A takisto myslím si, že aj v ústave našej Slovenskej republiky je zakotvené, že tie naše hodnoty, tú našu pôdu a tú našu vodu, to naše národné bohatstvo si musíme chrániť. Preto je pre nás nepochopiteľné aj výber tejto lokality, pretože oni sa odvolávajú aj na to, že táto chemická gigatováreň má alebo potrebuje veľmi veľké množstvo elektrickej energie a potrebuje teda vodu. Ako sme spomínali, tak tá voda by bola z tej rieky Nitra. Elektrická energia cez naše územie alebo nášho regiónu prechádza obrovské elektrické vedenie 400 medzi Gabčíkovom a medzi jadrovou elektrárňou Mochovce. Čiže oni budú potrebovať túto elektrickú energiu, pretože táto fabrika, alebo respektíve na výrobu týchto batérií sa spotrebuje obrovské množstvo elektrickej energie, čiže vlastne toto budú potrebovať, túto vodu budú potrebovať. Pre nás je nepochopiteľné záber tej najúrodnejšej, najbonitnejšej pôdy. A ďalšia vec, keď sa bavíme o nejakej infraštruktúre, ktorá by mala byť pre ten priemyselný park, tak je absolútne nevybudovaná. Je tam cesta prvej triedy, 1/64, ktorá je, myslím si, že už dosť takom aj havarijnom stave, pretože už teraz, keď si vlastne pozrieme aj okresné mesto Nové Zámky, kde je tá intenzita dopravy tak, že medzi tou 10. alebo 11. hodinou a 14., 15., 16. hodinou vlastne je už pomaly to mesto nepriazné. Nevieme si predstaviť možno, že tie stovky kamionov, ktoré sa budú dovážať, či už pri samotnej výstavbe toho priemyselného parku, alebo v tej samotnej výrobe, ktorý by vlastne malo byť. A ďalšia vec je to železničná doprava, ktorá tiež ide vlastne v blízkosti našich obydlí, naši občania využívajú vlastne túto železničnú dopravu. Takže z hľadiska toho a respektíve prípravy ešte aj tohoto priemyselného parku
tá cestná a tá dopravná infraštruktúra je absolútne nevybudovaná. Neviem si predstaviť, ja osobne ako predstaviteľ samosprávy, kadiaľ sa, alebo akým spôsobom aj ten život sa bude žiť vlastne v tomto našom regióne, ak by k vybudovaniu náhodou malo prísť. Je naplánovaná aj v budúcnosti rýchlostná cesta R7 a hovorí sa tu možno, že aj o obchvate mesta Šurany. Teraz bolo podpísané memorandum medzi ministerstvom hospodárstva, ministerstvom dopravy, Nitrianskym samosprávnym krajom a mestom Šurany, že teda malo by prísť k vybudovaniu tohoto obchvatu mesta Šurany. Lenže v tom memorande stojí, že ten obchvat mesta Šurany by mal byť vybudovaný v roku 2048. Čiže do roku 2048. Takže naozaj... To je, ako ten čas rýchlo letí, tak to môže byť o chvíľočku nedlho, ale dovtedy neviem, čo dovtedy bude. A tá R7 je na nejakom rebríčku v rámci ministerstva dopravy alebo Národnej diaľničnej spoločnosti, že vraj sa má posunúť o nejaký rebríček vyššie, alebo respektíve nižšie, aby to bolo čo najskôr vybudovateľné, ale samozrejme o tomto nemáme ešte žiadne presné informácie. Čiže nič nenasvedčuje respektíve tomu, že ak by sa to malo vybudovať, tak ako vlastne ako bude vyzerať ten život v tom regióne. Pretože najprv by sa mali, už keď sa má niečo vybudovať, samozrejme nejaké tie prístupové cesty alebo nejaká tá infraštruktúra na to, aby jednoducho ten život a kvalita toho života v tom regióne nebola tak výrazne poznačená. Pán starosta, zoberú vás do Hongkongu a tam uvidíte, jak sa to dá, taká veľká koncentrácia cieza ľudí urobiť na jednom malom mieste. Lenže tu sme na Slovensku a poznáme to, ako to je na Slovensku. Áno, to 400W prepojenie spomínali aj oni v projekte, že to veľmi potrebujú z hľadiska príkonu do tej fabriky, z hľadiska technológií. Takže to tam majú, to ste aj potvrdili. A potom tam bola ešte zaujímavá otázka ohľadom toho, čo ste vy hovorili, tej priestupnosti tých ciest, lebo oni v rámci toho projektového zámeru tej EIA, malej EIA, to znamená vplyv na životné prostredie, uvádzali, že predelenčne chcú používať železnicu na prepravu tých svojich produktov, ale počítajú aj s cestnou prepravou v nosnosti 16 000 tón. A tam bola otázka, že sa ich pýtali, a viete to garantovať, lebo my máme proste nejaké predikcie, že to môže byť 70 až 120 000 tón. A to vlastne záleží od toho, že ako chce ten investor GIP v tom priemyselnom parku fungovať. Keď tam má 375 hektárov podľa projektovej dokumentácie, obsadia z toho 100 hektárov plus nejakých 95 hektárov, aby som bol presný, a 45 ergocentrum a tie zvyšné hektáry, tých 135 a 50, tak to je 185 hektárov. Nevieme, čo tam príde. Keď tam bude ďalšia baterkáreň alebo takáto podobná výroba s takouto nosnosťou na prepravu, tak tých 170 tón alebo 120 tón, čo tam bolo 1000 tón teda, tak to je veľmi ako relevantné, ale oni sa k tomu nevedeli vyjadriť. Čiže to bolo také veľmi zaujímavé, že vlastne nevedeli to ani vyvrátiť, ani potvrdiť. Proste zatiaľ malá EIA počítala so 16 000 tónami prepravnými po cestách. A tam už je teraz problém s priestupnosťou, ste hovorí pán starosta. Takže to je také ako zaujímavé. Ale čo sa týka ešte tých 16 000 tón, áno, oni to uviedli v tom zámere, ale my tvrdíme, že tie množstva sú 6 až 10 násobne podhodnotené. Jednoducho oni nedodali správne data do zámeru, čo je až škandalózne, by sme povedali, pretože z tohto množstva vychádza množstvo ďalších štúdií, analýz, protokolov. A čo vychádzate, že to je podhodnotené? My sme to vypočítali 4 rôznymi metódami, že to jednoducho je nereálne. To číslo 16 000 je nereálne. A s čím sa prichádzali? Že je priestupnosť železníc nejaká? Je priestupnosť ciest nejaká? Nie, my sme vypočítali, že je výrobná kapacita nejaká tej baterkárny? Ja vám to kľudne poviem, ak vás to zaujíma. Napríklad máme tu, hovorím, 4 rôzne metódy. Prvá metóda je metóda výpočtu číslo 1, výrobná kapacita lomeno energetická hustota. Tak oni, keď plánujú mať 20 gigawatt hodinovú výrobu a 160 až 240
Wh na kilogram je hustota, tak potrebujeme jednoducho 83 000 až 125 000 tón materiálu za rok. To je prvý výpočet. Druhý výpočet. Počet článkov krát hmotnosť článku. Oni chcú vyrobiť 60 miliónov článkov, pričom jeden článok váži 1,2 až 2 kilogramy, takže počet toho materiálu musí byť 72 až 120 000 tón materiálu. Zase sme plus minus v tých ako sa to povie, v tých hodnotách. Metóda výpočtu číslo 3 je počet elektromobilov krát hmotnosť batérie. Áno, tam máme 200 000 kusov krát 400 až 500 kilogramov, čo váži celá batéria. A sme na množstve 80 až 100 000 tón materiálu za rok. A posledná metóda vychádza z zámeru Inobat. Inobat vo Voderadoch, kde vlastne už prebieha nejaká pilotná výroba a v tom zámere podľa zákona 24/2006, ktorý Inobat pred 2 rokmi predostrel, bolo napísané, že na výrobu 4 gigawatt hodín potrebujú vstupné suroviny o množstve 15 240 tón. To znamená, že na výrobu 20 gigawatt hodín to bude zhruba 5 násobok. Takže to vychádza 76 200 tón materiálu. My máme 4 metódy, ktorými dokážeme vyvrátiť, že 16 000 tón sú výrazne podhodnotené množstva a toto je klamstvo hrubého zrna a je to doslova až hazardovanie s ľudskými životmi. Pretože na základe týchto vstupných surovín sa ďalej napríklad vypracovával protokol o nezaradení tejto činnosti do kategórie A alebo kategórie B. Na základe týchto vstupov sa napríklad potom neskôr obišiel aj zákon 128 o veľkých priemyselných haváriách a podobne. Takže jednoducho zámer je plný klamstiev. A ako som povedala na úvode, my sme pomaličky po troškách začali zisťovať, že tu niečo nie je s kostolným poriadkom, až nakoniec sme prišli k tomu, že sme vypracovali 31 závažných pochybení celého procesu. Či je to už obchádzanie zákonov, alebo vlastne klamstva v tom zámere, falšovanie dokumentov, nerešpektovanie ústavy a tak ďalej a tak ďalej. No, tam to, že potom pre orgány činné v trestnom konaní, viete, to už nie je konštatácia, keď je porušenie tých zákonov, či môžu konať aj ex ofo, alebo môžu konať aj na nejakej, keď sa podá trestné oznámenie v konkrétnom prípade. Teda je zaujímavé, že my sme to rozposlali všetkým novinárom na Slovensku, všetkým novinám, všetkým denníkom. Zatiaľ sa nikto týchto faktov nechytil. Samozrejme, nejakí novinári nás kontaktovali, ale vždy išli len tak po povrchu, sa šmýkali, zaujímali ich emócie v šuranoch a podobné, nazvem to, že hlúposti, ale nikto sa nevenuje tým konkrétnym pripomienkam. A ja si myslím, alebo teda našim zisteniam, tak poviem. A ja si myslím, že už keby sme len tento jeden fakt mali, že naozaj tam boli 6 až 10 násobne podhodnotené vstupy, tak už to vzbudzuje takú obrovskú nedôveru a pochybnosti, že či naozaj tie štátne orgány nás plnohodnotne zastupujú a či sledujú náš záujem, alebo sledujú nejaký záujem investora, alebo vlády, alebo koho. Proste je to zjavné, že nestoja na našej strane. Keď sú nejaké otázky takéhoto typu ohľadom toho, či sedia tie tonáže prepravné po cestách a po železniciach, čo sú to v projektovom zámere, s ktorými sa pracuje a uvádzané sú tam, tak bolo to aj na tých vašich stretnutiach s tými zástupcami investorov spomínané, buď teda u vás alebo v Šuranoch? Áno, na týchto stretnutiach, keď vlastne my s nimi sedíme, tak tým, že sa nás to tak bytostne dotýka, tak ani ja teraz nedokážem presne povedať, že čo to vlastne v úvodzovkách od tých našich susedov, alebo aj tak nedaleko nás vyrastie. Pretože zámer, ktorý zverejnili, hovorí niečo iné. Na jednom stretnutí vám zase povedia nejaké číslo, že to bude, povedzme, že keď sa bavíme o tých vstupoch a povedzme, že o tých kamionoch, ako sme hovorili o tej cestnej doprave, že to bude, ja neviem, 250 kamionov. Na poslednom stretnutí nám povedali, že to bude 20 kamionov za 24 hodín. Čiže
ja by som tak povedal, že každé stretnutie, ktoré je, tie informácie sú stále iné. Viete, nemáte, ako sme povedali, že investícia takýchto rozmerov, keď vlastne k vám príde, ja osobne by som si to predstavoval, že v júni nám povedia presne, že takáto investícia tu bude, v júli nám to zopakujú, v auguste to bude, v septembri, jednoducho musia oni vedieť, že čo tu vlastne príde a my, aby sme o tom boli informovaní. Toto sa nedeje. Jednoducho my každé to stretnutie, ktoré máme, za každým tie údaje sú iné, sa menia. My sa takisto podľa toho nedokážeme zariadiť, pretože spomínali sme aj železničnú dopravu, ktorá je tiež nedaleko našich obydlí v rámci našej obce a už teraz napríklad niektorí, tým, že tam idú osobné vlaky, takisto hovorí, že však vlastne aj ten osobný vlak napríklad vám vydáva nejaký hluk. Áno, lenže ten osobný vlak prejde možno, že raz za hodinu, vo večerných hodinách raz za 2 alebo za 3 hodiny. Lenže tu, keď majú byť nejaké vstupy v týchto hodnotách, ktoré aj teraz sme tu prezentovali, my nevieme, že v koľkých desiatkách týchto vlakov alebo tejto železničnej prepravy tam vlastne vznikne. Ďalšia otázka sa potom môže vynárať, toto bolo ohľadne dopravy, teraz ohľadne hluku. Takisto tiež moji občania sa pýtajú, či už z hľadiska tej samotnej výroby, alebo z hľadiska možno toho energocentra, alebo z hľadiska tej železničnej dopravy, že ako to vlastne bude s tým hlukom. To takisto nemajú ani my, ani naši občania. Svetelný smog a tak ďalej. A samozrejme o tej vode, o vzduši. Čiže môžeme sa tu naozaj o tomto baviť a takisto máme obavy, ako som aj spomínal, že tá vzdialenosť je menej ako ten 1 kilometr a tieto údaje, ktoré sú, a to sme ešte len pri vstupných údajoch, tak čo stretnutie, tak to vždycky nejaký iný údaj alebo nejaká iná odpoveď. Boli aj nejaké, by som povedal, priaznivé ohlasy zo strany teda toho investora smerom k vám, že čo by tie obce získali, lebo ja som teda čítal v tých niektorých materiáloch, teda, že by malo byť tam 1300 pracovných miest, aj keď na druhej strane som čítal, že z veľkej časti sú to pozície, ktoré tie kvalifikované, ktorí oni donesú svojich pracovníkov kvalifikovaných. Pre Čínu, vám poviem otvorene, není problém doniesť všetkých 3300. To sa deje v iných investičných akciách. Takže, že či vám ponúkajú nejaké pracovné miesta, lebo ten zástupca investora na niektorom tom stretnutí povedal, že už teraz majú z dotknutých obcí 500 žiadostí o prácu. Pritom vy tam máte 3% nezamestnanosť, takže to je také, že čo by som chcel, aby sa k tomu vyjadrili. A potom tam bola ešte jedna taká vec z hľadiska nejakého benefitu od investora, že by prispieval Šuranom mestu, neviem, či Bánov bola taká ponuka robená, Šuranu mestu by prispieval nejakých 1,3 milióna eur ročne, len tak do tej ich mestskej pokladnice. Zrejme by to išlo asi nejako priamo dohodou, alebo ináč by to išlo do štátneho rozpočtu. Takže toto ja viem ako z nejakých takých ponúk, ale povedzte vy, či vám bolo niečo takéto predostreté. Sme v okrese Nové Zámky, kde tá nezamestnanosť sa pohybuje pod 3%. Čiže naozaj každý, kto si hľadá nejakým spôsobom prácu, tak sú tu na nájde. Ja osobne nedokážem si predstaviť, kde také obrovské množstvo týchto zamestnancov chcú nájsť. Aj keď samozrejme na tých jednotlivých stretnutiach nám deklarujú a prezentujú, že veľa ľudí napríklad dochádza do hlavného mesta, do mesta Nitra, ďalej, že veľa zamestnancov dochádza takisto aj do Maďarska, alebo z Maďarska zamestnanci, že by vlastne prišli sem pracovať. Čiže ak máme možno, že my nejaké obavy, čo sme sa pýtali na zamestnancov, možno, že z nejakých iných krajín alebo z tretích krajín a tak ďalej, tak z ich strany nám to bolo vždycky vyvrátené, že toto množstvo oni dokážu vlastne z našich lokálnych alebo respektíve slovenských zamestnancov zabezpečiť. Viete, máme tu už niekoľko priemyselných parkov v rámci Slovenskej republiky a ja nevidím ani jeden priemyselný park, ktorý by bol zastrešený našimi všetkými zamestnancami, ktorí boli v rámci Slovenskej republiky a v okrese, kde je tak nízka miera nezamestnanosti, ja osobne si nemyslím, že by to bolo možné. Ak by sa to aj z nejakej časti podarilo, že povedzme, že ja neviem, 80% by bolo naozaj našich ľudí, teraz sa pýtam, tí ľudia, ktorí teraz pracujú, to znamená, že budú musieť zmeniť prácu. Čiže čo to spraví? Obmedzí alebo ohrozí to našich lokálnych zamestnávateľov. Čiže teraz sú tam zamestnávateľia, ktorí budujú ten región, tvoria možno nejaké tie hodnoty niekoľko rokov, desiatok rokov. Niektorí zamestnávateľia si to z generácie na generáciu dedia a teraz môže nastať aj to, že vlastne my týmto ich ohrozíme
A jednoducho niektorí možno, že budú prísť aj k tomu, že budú musieť ukončiť svoju podnikateľskú činnosť. Čiže momentálne z tohoto hľadiska my nevidíme, že tuto by bol nejaký prínos z toho, že áno, samozrejme, niektorí sa oháňajú s tým, že teda, ja neviem, tešia sa na to, lebo že zmenia prácu, alebo teda, že tu príde len zamestnávateľ hlavne kvôli tejto práci, ale aktuálne, čo sa týka, ja sám osobne som vo výbere otázky pre zamestnanosti v rámci Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny a jednoducho naozaj tých projektov nie je tak ako kedysi, keď sme ich schvalovali pre tých možno, že nezamestnaných alebo ľudí, ktorí sa nachádzajú v hmotnej núdzi. Takže naozaj opäť ďalšia vec, prečo by to v našom regióne nemala byť takáto fabrika alebo takýto priemyselný park takýchto veľkých rozmerov. Teraz vlastne na tom pôdoryse toho budúceho alebo plánovaného v tom zámere Šurany Industrial Parku je všetko pôda súkromných vlastníkov, ktorí ju nejakým spôsobom ako pôdohospodársky obslužujú? Je to taká, že tá orná pôda, ktorá sa nejakým spôsobom je osadená, aktívne sa využíva, sú tam nejaké biofarmy, čo si mi spomínali. Takže je to komplet obsadené celý pôdorys toho zamýšľaného industriálneho parku Šurany? Áno, táto pôda je obrábaná. Neleží, že by bola nejakým spôsobom nevyužitá, takže je využitá. A čo sa týka tej biofarmy, tak tá biofarma sa nachádza presne oproti tomu pozemku, kde by mal byť Šurany Industrial Park. A proste pestujú tam tekvice, z ktorých sa vyrába úžasný biotekvicový olej. A nedaleko je farma Okomáň, kde majú ovce, krávy, ďalej je tam chovný rybník v Nitrianskom Hrádku a tak ďalej. A proste to je viac než isté, že tieto ako keby farmy budú môcť jednoducho skončia, lebo proste už nejaká tá nálepka bio tam nebude možná v budúcnosti. Hej. Čo sa týka tej biofarmy napríklad konkrétne, čo je oproti tomu pozemku. Ale ak môžem, ja by som sa ešte vyjadrila k tým zamestnancom z tých tretích krajín. Môžem? Nám sa totižto dostala jedného dňa informácia, že čo už vy tu riešite, že veď na ministerstve už dávno riešia pracovné povolenia pre 1000 Indov. Áno, toto sa nám dostalo ako taká nejaká fáma. Namiesto toho, aby sme to zverejnili a začali z toho robiť nejaké halo, tak sme napísali cez 211 ministerstvu vnútra, opýtali sme sa ich pár trefných otázok. Došla nám odpoveď, že oni to neriešia, postúpili to ministerstvu hospodárstva. Z ministerstva hospodárstva sme dostali tiež také odpovede, že tam akože o ničom nevedia, že v zmluve, že sa musíme spýtať MH Investu, áno. Tak sme si povedali, že keď ani ministerstvo vnútra, ani ministerstvo hospodárstva, tak sme napísali na ministerstvo zahraničných vecí, že hádam, teda ministerstvo zahraničných vecí o tom bude mať nejakú informáciu. Tí samozrejme odpísali, že oni to vôbec neriešia, že sa máme obrátiť na ministerstvo hospodárstva a takto si to pinkajú jeden na druhého, na tretieho, až nikto o ničom nevie a jedného dňa tu tých 1000 Indov bude. Dobre, takže zatiaľ to máme vo forme špekulácie, nemáme to verifikované, ale je pravda, čo hovorí pán starosta, že máme skúsenosti s inými industriálnymi parkami na Slovensku a tí zamestnanci nie sú tam len Slováci, dovážajú sa, my v podstate zabezpečujeme pre mnohých ľudí z Balkánu pracovné miesta, Srbov, hlavne Srbov, Ukrajincov a takisto aj iné národnosti. Čo samozrejme v rámci pohybu pracovnej síly je ťažko sa tomu zabráni, ale keď to takto plánuje niekto, tak to musí napísať v tom zámere a nie písať ako vám, ako starostom a možno aj primátorovi Šurian, že tam bude nejakých 1300 pracovných miest, pretože treba povedať, že vy ste hlavne poľnohospodársky región a nemáte skúsenosti s baterkárňami, takže vy o svoju prácu prídete, keď vám zoberú tie orné a úrodné pôdy a tí kvalifikovaných ľudí, ktorí tie baterkové výroby, tú technológiu ovládajú, tak si určite Číňania, ktorí sú z Číny, keď sa tomu venujú a myslím, že sú aj z hľadiska technologických výskumov v tejto oblasti, však o tom je ten súboj medzi veľkými gigantami, tak sú na tom celkom dobre. Z
hľadiska zvládnutia technológie výroby batériek. V jednej z tých odpovedí ešte bolo napísané, že investor sa zaväzuje, že 80% Slovákov tam bude musieť byť zamestnaných. Ja keď som sa pokúšala si overiť túto informáciu v investičnej zmluve, tak som zistila, že niektoré prílohy tej investičnej zmluvy vôbec neboli zverejnené, napríklad. Aj tie som si tiež dožadovala cez 211 a nebolo nám to zatiaľ vôbec prístupnené. Ja sa pýtam, prečo? Je tam ešte jedna taká zaujímavá vec, ktorá odoznela aj na tom fóre, kde sa to prezentovalo. Tak vlastne hovorilo sa o tom, že vlastne bude ešte, keď ten investičný zámer prejde do formy projektu, tak bude sa musieť robiť veľká EIA. To znamená veľký vplyv na životného prostredie v rámci projektovej dokumentácie. A že tam sa budete môcť vyjadriť a teda aj tie dostupné obce a tak. No len tam je zase jedna špekulácia, povedaná pro futura, že nám tu hrozí novelizácia zákona. A tá novelizácia zákona sa bude robiť, aspoň také sú priesaky informačné v prospech investorov. Samozrejme. A toto všetko by sa pookresávalo. Či tu už niekto takto nepočíta dopredu, že áno, veľká EIA teraz v rámci tohto pretláčania a tak ďalej, však sa nebojte. A keď na to príde, tak sa urobí legislatívna novela a veľká EIA bude úplne bez zuba. Tak sa spýtam na to, či si to aj vypočuli. Takto. Áno, samozrejme, riešili sme to aj s právnikom. Tá novela toho zákona bola plánovaná ešte v apríli 2024, len tam sa to potom presunulo na jeseň, takže sa dostala na pretras až teraz. A teda v parlamente bola schválená. Čo sa týka tej novely, tak verejnosť je už vylúčená zo zisťovacieho konania. Lehota z 21 dní je skrátená na 1 až 10 dní a tie verejné prerokovania už vôbec nie sú povinné. Takže jedno tvrdím, že ten investor sa môže na nás usmievať, koľko chce, byť úplne v kľude a upokojovať nás tým, že bude veľká EIA, budete sa môcť vyjadriť. Jednoducho tento zákon je pro-investorský, neviem, ako sa to správne povie, ale určite nie je v prospech občanov. No a tam je veľká otázka potom ďalšia vec ohľadom tej bezpečnosti. Lebo tá technológia výroby baterkární je dosť náročná na chemické prístupy, rôznych rozpúšťadiel a tak ďalej. Vy ste aj niečo naznačili, tak ja by som bol rád, keby ste o nejakých tých známych veciach, a viem, že ste robili nejaké komparácie s maďarskými baterkárňami, ktorých majú 5 už na území Maďarskej republiky, tam boli tiež nejaké takéto problémy. Takže vlastne, či máte nejakú informáciu, že čo je tam najväčšie riziko z hľadiska tých rozpúšťadiel, ako nejakých chemických zlúčení, ktoré by mohli urobiť problém z hľadiska priesakov, spodných vôd a tak ďalej, kontaminácie území? No čo sa týka tej bezpečnosti, tak túto otázku položila predstaviteľke GIBu na mestskom zastupiteľstve v Nových Zámkoch jedna pani poslankyňa, akože oni vôbec ako keby so žiadnymi nejakými špeciálnymi rizikami týkajúcich sa baterkární absolútne nepočítajú. Tam neboli robené žiadne štúdie, žiadne havarijné plány, žiadne nejaké vplyvy na zdravie a podobne. Dokonca tam prichádza úplne k zamlčovaniu škodlivých účinkov mnohých látok, čo je až z môjho pohľadu až úplne nepochopiteľné. A čo sa ešte bezpečnosti týka, rada by som tu spomenula práve ten protokol o nezaradení do kategórie A alebo B, ktorý bol, a dovolím si to povedať na rovinu, spracovaný účelovo. Máme dôkazy, že jednoducho nebol vypracovaný správne. V prvom rade sa tam nepočíta s potrebným množstvom surovín, o čom sme hovorili už na začiatku, že tie suroviny sú podhodnotené. Ďalej berú sa tam v úvahu len tie odpadové látky a nie všetky škodlivé látky, ktoré sa v danom momente na prevádzke nachádzajú. A ďalej tam prichádza k chybným výpočtom a tak ďalej. Takže výsledok tohto protokolu je, že chemická gigafabrika takýchto obrovských rozmerov vlastne nenaplňa prahové hodnoty a teda nemusí byť posudzovaná podľa zákona číslo 128 o prevencii závažných priemyselných havárií. Ja si dovolím tvrdiť, že sfalšovanie tohto protokolu je
normálne trestný čin, pretože tu sa vyslovene hazarduje so životom obyvateľov nie len v blízkom okolí, ale aj v širokom okolí, celkovo so životným prostredím a tak ďalej. Takže čo sa tej bezpečnosti týka... Snažíme sa troška používať tie termíny tak exaktnejšie, že vlastne že sú tam takéto diskrepancie a uvidíme, jak sa s tým potom vysporiadame, lebo ako falšovať tak, to proste sú príliš také striktné výrazy, ktoré si myslím, že ešte nie na toto musí niekto potom preveriť a vyšetriť a tak ďalej. Áno, ja som napríklad, môžem to otvorene povedať, ja som kontaktovala jednu firmu, ktorá sa zaoberá bezpečnostným inžinierstvom. Bolo mi povedané, že protiposudok stojí 35 000, takže na to my peniaze nemáme, aby sme ho vedeli vypracovať a nejaké konzultácie nám nikto nedá, pretože sa každý vlastne neviem teda, či to tak môžem povedať, kryjú jeden druhého, ale je vôbec veľký problém zohnať na toto nejakých odborníkov alebo nejakých nezávislých konzultantov. Každý ako keby dával od toho ruky preč a každý si je vedomý toho, že si môže na tom popaliť prsty, meno poškodiť. Takže je veľký problém vôbec niekoho zohnať. Z hľadiska toho zdravia a tej bezpečnosti, ak môžem ešte doplniť, my sme sa 27. júna zúčastnili vo Voderadoch, kde je vlastne vedecko-výskumné centrum. Je to zhruba s nejakými 200 zamestnancami. Má táto spoločnosť Inobat, kde spolu aj s mojimi poslancami obecného zastupiteľstva, zástupcami občianskej iniciatívy. A samozrejme nás tam sprevádzali, ukazovali nám tam celý ten proces. A to najhoršie možno, čo tam akože odznelo a s čím sme vlastne aj odtiaľ odchádzali, pretože my najprv, keď sme tam išli, tak sme si mysleli, že wow, pozrieme si to, možno, že budeme odtiaľ odchádzať taký, že možno budeme, ja neviem, že nadšení, ale naozaj opak sa stalo skutočnosťou a pravdou s tým, že vlastne zaznela tam dosť taká závažná informácia, čo nás úplne, akože, vtedy sme si určite povedali, že v žiadnom prípade akože s takýmto niečím aj nemôžeme súhlasiť, pretože keď nás tam sprevádzali, tak pri samotnej tej výrobe, ako nám hovorili, že sa prichádza do spojitosti aj s tým rozpúšťadlom NMP, tak nemôžu tam pracovať ženy, pretože to má negatívny dopad na reprodukčné zdravie u týchto žien, ako aj samotný teda vývoj a plod toho dieťaťa u tej ženy. Takže to je pri tej samotnej tej výrobe. Samozrejme potom v rámci tej fabriky už teda tie ženy tam teda pracovali, ale toto nám tam vlastne zástupcovia toho Inobatu nám tam povedali, že toto je vlastne pri tej samotnej výrobe, má to negatívny dopad, ako som spomínal, na to reprodukčné zdravie u žien. A teraz vlastne naozaj aj ja sa pýtam, že či naozaj toto my chceme, či už v našom okolí, alebo v našom regióne, takúto vlastne fabriku, aj takýchto rozmerov, ale aj takéhoto dopadu na naše zdravie. Dobre, ja si myslím, že na ten úvod by to stačilo. A teraz by sme si pustili jednu pesničku, za 7 minút sa vrátime, dáme si troška oddych a dodebatujeme to a potom uvidíme, aké budú ešte naše ohlasy od poslucháčov a v prípade otázok by sme niečo ešte odpovedali. Takže dáme si pesničku. Takže po maličkej prestávke sme opäť späť. Vrátime sa k diskusii ohľadom Industrial Parku Šurany, baterkárne Šurany. Rozprávali sme sa o tom celkovom projekte, o nejakom sadení do časovej osy a už niektoré problémy sme konkrétne rozobrali. V tejto druhej časti relácie sa budeme viac menovať vašim námietkám k tomu projektu a poukazovať na tie nedostatky. Ja ešte k rozvinutej diskusii skončili sme pri tom, aké sú prebiehajúce činnosti z hľadiska investora v súčasnom období. Skončili sme pri tej zmene územného plánu mesta Šurany. To zatiaľ ešte nebolo odhlasované, ale oni ešte uvádzajú, že zatiaľ prebiehajú činnosti aj také, ktoré sme už troške načetli, že výkup a vyvlastňovanie pôdy, archeologický prieskum, bilancia skrývky humusového horizontu poľnohospodárskej pôdy, pyrotechnický prieskum a posudzovanie vplyvu na životné prostredie. Takže chcem sa spýtať, ako jednak ešte k tomu výkupu a vyvlastňovaniu pôdy, či tam teda nadšene všetci idú do toho, alebo je tam nejaký problém zo strany vlastníkov a výhrady k tomuto procesu, lebo mám za to, aspoň podľa tých informácií, čo som mal, že sú výhrady. A potom ten proces posudzovania vplyvu na životné prostredie,
Vy ste sa obrátili listom na viacerých funkcionárov štátu, vlády, komunálnych politikov. Tam by ma zaujímala reakcia v týchto veciach. Najprv to vyvlastňovanie. Tak v priebehu mesiaca maj a jún dostávali vlastníci tých pozemkov, kde by sa mal nachádzať tento priemyselný park, Šurany Industrial Park, dostávali vlastne oznámenia o tom teda, aby teda predali tieto svoje pozemky. Tam bol znaleckým posudkom, ich znaleckým posudkom bola daná hodnota 11,62 € za meter štvorcový. Takže niektorí ľudia, ktorí nás kontaktovali, tak sa vlastne pýtali, že teda za úrodnú pôdu, či to je vlastne dobrá suma, alebo teda, či to je dobrá cena. Tak keď to vlastne konzultujeme z hľadiska toho, že pokiaľ je to úrodná pôda za úrodnú pôdu, tak myslím si, že to je akože veľmi dobrá cena za meter štvorcový. Ale ak sa bavíme o tom teda, že sa to pretaví na stavebný pozemok, tak tuto sa už vlastne môžeme začať baviť o tom, že či naozaj tá cena, ktorá bola stanovená s tým znaleckým posudkom, či je vlastne dostačujúca. To je vlastne jedna vec. Druhá vec je, že vlastne boli občania, niektorí to samozrejme podpísali, lebo možno, že tam videli vidinu možno, že nejakých finančných prostriedkov, ale sú takí proste občania, ktorí to nepodpísali a chcú si nechať vlastne to svoje možno, že dedičstvo aj po svojich predkoch a tú svoju pôdu. No a následne tu nás začal už začiatkom mesiaca september, dostali vlastne z Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky, dostali predvolanie, myslím, že do nejakého detašovaného pracoviska, ktoré sa nachádza v Nitre, a tam, myslím, že prebiehalo niekoľko hodinové stretnutie aj s právnymi zástupcami, či už týchto jednotlivých aj dotknutých občanov a myslím, že aj druhej strany. A ako som sa dozvedel, tak toto vyvlastňovanie prebiehalo dosť takým ako by som to nazval, nie veľmi štandardným postupom, až arogantným spôsobom. Čiže môžeme povedať, že naozaj tá arogancia moci sa možno, že v tejto časti teraz pretavila, pretože tým, že niekto vlastní túto pôdu a nechce ju predať, je to možno, že či už jeho majetkom alebo dedičstvom a takýmto spôsobom teda o ňu má prísť, takže toto sa odohrávalo za týchto posledných dní, alebo myslím, že začiatkom mesiaca september vlastne prebiehalo toto vyvlastňovanie pre túto pôdu, pre tých, ktorí vlastne nesúhlasili s tým, aj podpísali zmluvu a následne, aby ju odpredali spoločnosti MH Invest. Kde môže tiež ešte podotknúť aj jednu takú dôležitú informáciu, pretože aj na toto sme sa pýtali, že ak už by vlastnili teda túto pôdu, kto bude vlastne v budúcim alebo novým vlastníkom tejto pôdy, či už teda vykúpenej, alebo teda normálne zmluvne odpredanej, tak štátna spoločnosť MH Invest bude vlastniť vlastne prístupové cesty a inžinierské siete a všetky ostatné plochy, ktoré sú, tak vlastne, ak sa to bude jednať o baterkáreň, tak vlastne tento čínsky investor bude vlastniť našu slovenskú pôdu. Čiže štát bude vlastniť, ako som spomínal, prístupovú, teda tú cestu a tú infraštruktúru a vlastne všetko ostatné, ktoré by malo byť pod tou baterkárňou, tak bude vlastne vlastniť čínsky investor. Čo je vlastne komunistický štát, to si treba povedať otvorene. Autoritatívny komunistický štát. Ja sa spýtam ešte jednu vec ohľadom toho vyvlastňovania, a potom dám slovo tej druhej otázke ohľadom životného prostredia, že v Šuranoch v mestskom zastupiteľstve sa vlastne hlasovalo o tom, že či schvália predaj pozemkov pod baterkárňou alebo neschvália. Oni ho neschválili zatiaľ. Ja sa spýtam, je možné, alebo aký má ten dokument, ten súhlas alebo nesúhlas mesta Šurany s možnosťou predaja pozemkov význam v tomto? Môže to zastaviť, keď to neschvália, alebo nemá to takú veľkú rolu v tomto? To zastupiteľstvo, ktoré prebiehalo v meste Šurany, tak jednoducho, ak by odsúhlasili, tak by išli klasickým spôsobom, samozrejme podpísaním zmluvy, odpredajú pozemkov. Tým, že vlastne mestské zastupiteľstvo toto neodsúhlasilo, potrebovalo na to 3/5 väčšinu, kde vlastne toto zastupiteľstvo nemalo a tým pádom došlo k neodsúhlaseniu odpredaju týchto pozemkov, tak podľa informácií by malo prebehnúť tiež vyvlastňovanie týchto
vlastne mestských pozemkov, ktoré tam má. A to je možno, že tiež otázka, ktorú sme sa vlastne aj my... Oni vlastne hlasovali o svojich mestských pozemkoch, ktoré sú pod tým zamýšľaným investičným parkom. Mesto Šurany tam malo svoje pozemky, áno. Lebo tam oni majú, myslím, že 13 poslancov a 8 poslancov by potom malo byť za. Treba povedať, že hlasovali za hlavne poslanci, máte tam veľa tých nezávislých poslancov, ale hlasovali poslanci za Slobodu a Solidarita a za Smer SD. Čiže dalo by sa povedať, že za tým projektom presadzovania v meste Šurany stoja hlavne poslanci Smeru a poslanci Sasky. Čiže Gröling a Robert Fico ako spojenci. To je také zaujímavé, by som povedal, na tej komunálnej úrovni. No hlavne to presadzuje pán primátor. A pán primátor je ako nezávislý, myslím. Primátorka, no. A myslím, že pán Rampášek je veľmi aktívny v tej Saske. On ako tam behal jak taký naspidovaný, som povedal, to zastupiteľstvo. Takže je to zaujímavé. No ale ešte im jeden hlas chýbal, otázka, či ho získajú alebo nezískajú. Môžem sa vrátiť k tomu. A vrátime sa teraz k tým... Áno, nech sa páči. Ak môžem doplniť, takže my máme teda za to, že tieto vyvlastňovania sú protizákonné, pretože ak chcete vyvlastniť nejaké pozemky, tak tam musia byť súbežne splnené dve podmienky. Prvá je, že to musí byť vo verejnom záujme, pričom verejný záujem celej tejto investície je veľmi sporný. Oni deklarovali, že verejný záujem je naplnenie cieľov vlády v oblasti prilákania veľkých zahraničných investícií a proste my si nemyslíme, že verejným záujmom môže byť vôbec naplnenie cieľov vlády a za ďalšie tam bude stáť súkromná fabrika, ktorá bude generovať zisk a to už len z princípu tiež nemôže byť verejný záujem. To bola prvá podmienka, ale paralelne musí byť splnená aj druhá podmienka a to je platný územný plán mesta Šurany, ktorý dodnes nie je schválený, takže my máme za to, že tie vyvlastňovacie konania prebiehajú protizákonne. Plus je tam kopec ďalších vecí, ale toto sú také dve základné. Tam zrejme účastníci konania majú právo sa potom obrátiť na súd a rozporovať toto konanie a ak tam sú takí, ktorí do toho pôjdu, tak si myslím, že sa bude čakať na rozhodnutie súdu. Oni teraz vlastne čakajú na rozhodnutie toho úradu pre územné plánovanie a výstavbu, takže ešte nedostali vlastne rozhodnutia. No a čo sa týka, sme sa troška rozprávali o tej veľkej EI, to znamená veľkom posudzovaní na životné prostredie a tam je množstvo námietok, ktoré ste vydávali s ohľadom tohto projektu, tak mňa by teraz zaujímalo tie konkrétnosti. Jaké najväčšie výhrady máte ohľadom toho vplyvu na životné prostredie? To nie je veľká EIA, to je vlastne zisťovacie konanie, ono sa to volá že malá EIA. Dobre, tak mám v rámci malej EI ešte. V rámci malej EI, pretože veľká EIA ešte nie je. Áno, to už je k projektu. Áno. Ja by som ešte upresnila, že túto malú EIU vypracoval MH Invest. Áno. Čiže zástupca investora. MH Invest ako štátna SROčka, ako niekto, kto je zodpovedný za prípravu toho územia a za tú infraštruktúru. Ak by to malo byť podľa nás v súlade s nejakou logikou, tak ten zámer, investičný zámer by nemal obsahovať 99% vecí o baterkárni. Áno. Proste oni stále tvrdia, že vlastne toto je len príprava územia a že baterkáreň bude mať vlastne ďalší zámer veľkú EIU, ale oni už v tomto prvom zámere 99% alebo kľudne aj celý zámer tvorí vlastne tá baterkáreň. Tam sú konkrétne veci, konkrétne vstupy, výduchy, vplyvy na zdravie, životné prostredie a tak ďalej. Takže máme za to, že tu prichádza k nejakej takej opravma starosta, povedz. Áno, ja len na doplnenie, že vlastne tá malá EIA, o ktorej sa to nabavíme, tak to bola malá EIA na priemyselný park Šurany Industrial Park s názvom Baterkáreň, ako spomínala.
kolegyňa Vnúčková, tak vlastne povedala, že to bude vlastne veľká EIA. Tá malá EIA, ktorá bola započatá toho 3. júna 2024 cez okresný úrad Nové Zámky, odbor starostlivosť o životné prostredie, sa práve týkalo tohoto priemyselného parku a tam vlastne my sme mali tých 21 dní na to naše stanovisko. Samozrejme, my sme to naše stanovisko do tých 21 dní odoslali. To bolo 21. júna, kde sme dali to nesúhlasné stanovisko s tými 51 pripomienkami. Aj obec Bánov, ale vlastne aj občianska iniciatíva Chránime si naše. Áno, poslala tiež takisto tieto pripomienky, kde následne, ako už bolo spomínané, tak odpovede vypracovávala firma MH Invest, kde nám to vyjadrenie účastníka konania nám poslali vlastne z 7. augusta, kde bolo viacero odpovedí obsahovalo také typy odpovedí, že vlastne berieme na vedomie. Čiže ak my sme im dávali napríklad nejaké otázky, tak konkrétne tie otázky alebo na tie naše pripomienky aj nebolo zodpovedané. V niektorých veciach alebo niektoré tie odpovede obsahovali, že vlastne berieme na vedomie. Ja by som možno, že povedala pár tých pripomienok, ktoré sme mali k tomu zámeru. Nech sa páči. Celkovo do pripomienkovacieho procesu sa zapojilo 23 organizácií, alebo teda subjektov a celý ten dokument mal 90 strán, takže to skutočne nebolo o nejakých 2 hárkoch papiera. My sme tam mali zásadné pripomienky typu, že zámer bol vypracovaný len na prvú fázu 20 GWh a nie na obidve fázy. Tá druhá fáza bola, že 40. Bola 40, ale ešte sa v kuloároch hovorí, že možno to bude až 60 GW. Áno, tam sú neobsadené miesta v tom parku. Áno, takže my vlastne vôbec nevieme, čo nás čaká. Oni to už určite vedia. To je taká salamová metóda, viete, tých nepopulárnych vecí. Ďalej sme upozornili na teda výrazne podhodnotené množstva, to sme už spomínali. Požadovali sme napríklad informáciu, aké množstvo NMP je potrebné na 1 Wh. Túto informáciu sme sa dodnes nedozvedeli, pričom si myslím, že to je taká základná elementárna vec, čo investor musí vedieť. Pretože ozrejmím, podľa zámeru sa bude používať NMP v množstve 2233 tón ročne. To je to kľúčové rozpušťadlo. To je to organické rozpušťadlo, ktoré má reprodukčnú toxicitu a množstvo ďalších škodlivých účinkov, ale podľa našich prepočtov bude toho NMP rozpušťadla treba 20 až 62 000 tón ročne. A pre porovnanie v Európskej únii bolo vyrobených v roku 2017 až 2018 20 až 30 000 tón NMP. Takže my vlastne v Šúranoch budeme používať také množstvo NMP rozpušťadla, čo sa spotrebovalo v týchto rokoch v celej Európskej únii. A vy hovoríte, že vlastne to už sú také objemy, že vlastne ten povoľujúci orgán pre takúto činnosť by mala byť Slovenská inšpekcia životného prostredia, a nie Všeobecný stavebný úrad alebo okresný úrad. Tam je limit 200 tón. Áno. Lenže oni to obišli. A takto obišli v podstate aj veľkú EIU. Lebo ak by bol povolovací orgán Slovenská agentúra životného prostredia, tak by automaticky veľká EIA musela byť vypracovaná. Už teraz? Hneď po tomto zisťovacom konaní. Zisťovacie konanie bolo ukončené 28. augusta, kde okresný úrad Nové Zámky vydal rozhodnutie tohto zisťovacieho konania, že sa nebude posudzovať podľa zákona, a to je zákon číslo 24/2006 o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. Čiže vlastne ako keby stačila táto malá EIA, to bolo rozhodnutie, že priemyselný park takýchto obrovských rozmerov, ak sa bavíme teda o druhej aj najväčšej investícii, ale respektíve príprava na túto druhú najväčšiu investíciu, takže priemyselný park skončil touto malou EIO, týmto rozhodnutím, že sa nebude posudzovať podľa tohoto zákona, ako som spomínal, číslo 24/2006, o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, čiže nebude vlastne tá veľká EIA potrebná. Zároveň vylúčil odkladný účinok rozhodnutia. Odvolania. Dobre. Tak, prepáčte. A čo vlastne v preklade znamená, že sa teoreticky môže začať stavať bez ohľadu na to, koľko pripomienok príde k
tomuto rozhodnutiu, alebo koľko odvolaní príde na toto rozhodnutie. A my sme ešte zistili po konzultácii s našimi právnikmi, že vlastne tých odvolaní môžeme posielať koľko chceme, tie už nemajú žiadnu váhu, to už je len ako keby také nejaké pinkanie medzi okresným úradom a nami. Ale, že ak chceme niečo dosiahnuť, tak to musíme dať rovno na správny súd. Pretože to rozhodnutie už nadobudlo právoplatnosť. Takže oni nás úplne odstrihli. Ja som nestihla prečítať asi 90% ďalších pripomienok, ktoré sme k tomu zámeru mali, boli závažného charakteru. Tam chýbali mnohé analýzy, štúdie, data. Na všetko odpovedali tak úplne akože ležérne, že podrobné vstupy budú upresnené v ďalšom konaní a toto sú len orientačné množstva, alebo vašu pripomienku berieme na vedomie. Alebo keď tam niekto žiadal nejakú ďalšiu analýzu, tak oni hodili tú zodpovednosť na nejakú štátnu inštitúciu. Napríklad, ak niekto žiadal analýzu, aký to bude mať vplyv na kvalitu vody, že proste potrebujeme doložiť nejaké ďalšie štúdie, tak oni odpísali, že o tom rozhoduje príslušné povolenia vydáva vodohospodársky podnik. A hotovo. Úplne sa zbavili veškerej zodpovednosti, ako keby ale odpovedať na tie pripomienky. A podľa nich zodpovedali všetko v poriadku, dostatočne a oni nevidia dôvod vlastne pokračovať v tomto zisťovacom konaní. Čo teda berieme ako brutálnu podpasovku a hneď na to, asi nejaké 2 týždne sme sa dozvedeli, že sa ide schvaľovať tento nový zákon 24/2006 o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, kde vlastne verejnosť úplne vylúčujú z pripomienkovacieho alebo zo zisťovacieho konania. Mesto Šurany má 9500 obyvateľov, obec Bánov má 3500 obyvateľov. Vy ste zozberali petíciu, ktorá mala 8000 face-to-face, myslím, tvárov tvár a 3500 elektronických podpisov tam bolo, takže dokopy to je nejak 11500. No, ja sa spýtam, že to je v podstate ako keby to všetci obyvateľia podpísali, čo určite tak nie, pretože že mali ste podpisy aj z iných častí Slovenska. Mňa by zaujímal percentuálny podiel v tých petičných akciách, koľko bolo z tých dotknutých obcí mesta Šurany a dedinky Bánov. No tak trošku vás opravím, lebo už medzi tým uplynul nejaký čas, takže sme zozbierali takmer 10 000 podpisov a zdôrazňujem, že v papierovej forme. Áno. A z toho poviem, že nebudem hovoriť konkrétne čísla, skôr to poviem na porovnanie v tom zmysle, že podpísalo v Bánove asi približne 50% oprávnených voličov papierovú petíciu a v Šuranoch k dnešnému dňu máme zhruba nejakých 30% podpisov. A je to v takom rozpore, čo tvrdil pán primátor, lebo on na zastupiteľstve tvrdil, že zhruba 2% obyvateľov je proti tejto investícii, čo je, myslím si, že zásadne viac. A keby sme možno mali viacej času na to, tak určite ešte viacej ľudí podpíše, len je problém sa niekedy k ním dostať, lebo sú v práci, alebo proste sme sa nedoklopali. Aby ste mali predstavu, tak mali sme taký tím ľudí dokopy, takých skvelých ľudí, ktorí proste chodili od domu k domu, klopali na dvere, boli to aj mladí ľudia dokonca, ktorí sme nadchli pre toto a vyzbierali tie podpisy. Oni tomu obetovali celé prázdniny. Čiže fakt, my sme makali v tom teréne a je to vidieť. Plus, čo sa týka elektronickej petície, tam podpísalo zhruba nejakých 4,5 000 obyvateľov. Ale v rámci teda celého Slovenska. Takže spolu máme 14,5-15 000 podpisov. A pokiaľ máme správnu informáciu z petičného zákona, tak pokiaľ nazbierame viac ako 10 000 podpisov, tak sa s petíciou už musí zaoberať orgán na úrovni štátu. Čiže my tie petície teraz dáme dohromady a pôjdeme ich zaniesť buď na úrad vlády, na ministerstvo životného prostredia, ešte presne nevieme. Ešte by sme chceli poprosiť vašich poslucháčov, ktorí to tak cítia a chceli by nás podporiť
zastaviť toto šialenstvo, ktoré sa na nás valí. Na stránke petície.com nájdete túto petíciu. Takže budeme veľmi vďační za každý jeden podpis. Tak pán primátor Mácer Filaga dostal v posledných voľbách, pozerám, 1554 hlasov. Šurany majú 9500 obyvateľov, takže o 2 roky sú komunálne voľby. Možno uvidieť v reáli, koľko ľudí teda je proti tej baterkárni v Šuranoch, keď bude kandidovať. A tí protikandidáti proti nemu. Dokoľko dostane hlasov, lebo 2% sa mi zdá byť veľmi málo na to, aký to má veľký ohlas v tom vašom regióne. Čo sa týka ešte tých ďalších vecí, tie ešte ďalšie námietky, čo tam máte smerom k tomu životnému prostrediu, by sa mohli spomenúť, nie všetkých 90, ale aspoň také tie najsilnejšie. Dobre, tak pokúsim sa vybrať. Aby to odoznelo. Pokúsim sa vybrať také zaujímavé. Napríklad padla otázka, kto v akých intervaloch a podľa akej metodiky bude vykonávať monitoring ovzdušia. Požadovali sme špecifikovať zloženie vypúšťaných plynov na výduchoch, ich množstvo, akým spôsobom, s akou účinnosťou budú tieto emisie zachytávané. To absolútne sme na takéto otázky vôbec nedostali odpoveď. Upozornili sme na prekročenie emisných limitov už v modulácii. Áno, pričom investor doteraz tvrdí, že oni žiadne limity nebudú prekračovať, tak už v modulácii priamo v tom zámere mali prekročenie emisných limitov. A toto je fakt veľmi dôležité. Podľa našich prepočtov je prekročenie limitov pre organické prchavé látky až 89-násobné. Ale keďže vstupy u NMP rozpúšťadla sú 10 až 30-násobne podhodnotené, tak to prekročenie limitov môže byť pre našu oblasť úplne likvidačné. Keby to len 10-násobne bolo viacej tých rozpúšťadiel, tak to prekročenie limitov je 890-násobné. A ak by sa dostávala ešte druhá fáza, tak to prekročenie limitov je 2x890, to máte zhruba 1800-násobné prekročenie limitov, emisných limitov NMP rozpúšťadla. V prvej fáze je plánovaných 18 výduchov, 18 komínov, z ktorých na 4 z nich sú už pri modulácii prekročené limitné množstva. 2 výduchy majú 5 mg na meter kubický a ďalšie 2 až 30 mg na meter kubický. Jednoducho toto je z môjho pohľadu úplne likvidačné pre túto oblasť. A samozrejme, že investor tvrdí, že všetko je v súlade so zákonom a s prísnymi normami. Ďalej, pýtali sme sa, ako sa bude hodnotiť vplyv škodlivých látok, u ktorých nie sú stanovené bezpečnostné limity a nemáme ani metodiku na ich meranie a posudzovanie. Áno, skutočne na niektoré tie látky vôbec neexistujú emisné limity. My sme oslovili Slovenský hydrometeorologický ústav a ten nám odpísal, že rozpúšťadlo NMP nepatrí medzi bežne sledované látky v ovzduší a pre zlúčeninu NMP sa limitná hodnota v ovzduší neurčuje, ani nie je možné jej meranie monitorovacími stanicami SHMU. Takže znova sa vraciam k tomu. Investor bude tvrdiť, že všetko je v poriadku. Samozrejme, že je všetko v poriadku, pokiaľ sa hodnota toho NMP rozpúšťadla ani nedá zmerať v tom ovzduší. A toto je to, čo nás trápi. Že oni všetko bagatelizujú. A pritom na nás sa tu valí kolos, ktorý nám tu jednoducho zlikviduje celú túto našu oblasť. A nejde len o ovzdušie, ale keď je to v ovzduší, tak to padá, presakuje to do vody, do pôdy a tak ďalej. Môžem pokračovať ďalej. Chcel si starosta? Ja iba na doplnenie, že naozaj, že naša legislatíva v Slovenskej republike ani nepozná vlastne takýto typ priemyslu, ako je baterkáreň. Čiže presne... Áno, presne, že tieto limity, oni, možno, že samozrejme, teraz majú všetko súlade so zákonom, pretože ak idú podľa nejakých všeobecných limitov, tak tam spadajú. Ale keby sa vypracuje legislatíva s tými limitami a s tými tabulkami, ktorý je pre takýto typ priemyslu, ako je baterkáreň, tak samozrejme vtedy sa môžeme baviť o tom, čo to tu teraz počúvame o týchto limitoch, že inak by tá legislatíva, inak by museli nastaviť tie hodnoty, aby to bolo v súlade vlastne s legislatívou pre takýto typ priemyslu.
Aj keď oni teda zástupca investora spomínal, že nejaká malá baterkáreň je aj v Trnave pri Peugeote, aj pri Jaguar Land Roveri, že Indovia niečo spravili, ale nie je to takýchto rozmerov ako Giga. Určite nie. Toto je naozaj obrovský kolos, ktorý bude zásobovať, predpokladám, že je tam nejaká dohoda do Volkswagenu, že to pôjde a ešte aj vývozy ďalej, takže myslím, že tá ambícia Číny vstúpiť do európskeho trhu je masívna a deje sa to aj v iných súčastiach, nielen v baterkárniach. Oni vstupujú do automobilového priemyslu, kupujú teraz najnovšie v Nemecku, kupujú spoločnosť BIT, to len pre poslucháčov uvádzam, rozširuje výrobu batérií a kupuje aj v Nemecku distribučku pre automobily, ktorá má na starosti to, že okrem toho, že budú predávať batérie, tak predávajú ešte aj svoje autá a budú ich predávať priamo nemeckým výrobcom. Kupujú obrovskú sieť nemeckú na predaj aut. Takže naozaj ten vstup do to ešte musí samozrejme posúdiť na nemeckej vláde, ale ten vstup Číny ako do Európskej únie, krajiny Európskej únie a automobilového trhu Európskej únie, hlavne elektroautomobilového trhu, je masívny. A jednoznačne to treba troška pozerať sa na to aj strategicky z pohľadu ostatných štátov, nielen z pohľadu Slovenska. Toto je jedna z tých investícií Číny, Čínskej republiky do tohto automobilového priemyslu. No a čo sa týka Nemecka, musím povedať, že ten vstup Nemecka tam je v nejakom percentuálnom podiele aj v tejto čínskej firme, ale Nemecko malo viaceré zlé strategické rozhodnutia v poslednom čase, v poslednom období, ktorého stali veľké množstvo peňazí a naozaj aj konkrétne automobilka Volkswagen má problémy s týmito nemeckými rozhodnutiami ohľadom napríklad aj zákazu spaľovacích motorov v roku 1935 a už sa to snažia nejakým spôsobom modifikovať. Strategické rozhodnutie Nemecka bolo zlé aj z hľadiska zdania sa jadrových elektrární, ktorí mali najkvalitnejšie a najmodernejšie v Európskej únii. Napriek tomu ich zavreli, dovážajú elektrickú energiu, otvárajú uholné elektrárne. Proste toto hlava naozaj neberie. Išli do investičného projektu s Ruskou federáciou Nord Stream 2, na ktorom neskutočne prerobili ani kubík plynu, cez to neprišiel, stali to neskutočné peniaze. Teraz robia LNG terminály a vozia skvapalnený plyn zo Spojených štátov, bridlicový a tak ďalej za iné ceny. Takže naozaj nemecké rozhodnutia v posledných pár rokoch neboli absolútne prezieravé a naozaj je veľký problém, čo už aj v Nemecku sa rozpráva o tom otvorení, hlavne z hľadiska opozície CDU, CSU aj AfD, že Nemecko stráca konkurencieschopnosť tých najdôležitejších odvetviach, to znamená automobilovom priemysle. A Slovensko by to malo extrémne zaujímať, pretože Slovensko je Detroit Európy z hľadiska výroby automobilov. 5,5 miliónový štát vyrába 1 milión automobilov, hlavne spaľovacích motorov. A je tu aj Volkswagen. A treba povedať úplne otvorene, Volkswagen 80% produkcie vyváža zo Slovenskej republiky do Číny. Takže je tu veľké premostenie. A ja som len troška povedal z tým strategickej vízie a do tohto sa vrátime teda do tých slovenských podmienok ohľadom baterkárne, čo je jedna z takých investícií čínskych strategických. Vy ste sa obrátili na rôznych teda tých vládnych funkcionárov, už to raz bolo položená tá otázka, písali ste list prezidentovi, písali ste list predsedovi vlády, neviem ešte spomente komu, miestnym poslancom, informujete ich, aká je odozva. Komu ste písali a aká je odozva? To môžem kľudne ja, takže napísali sme najprv teda list prezidentovi, a to napísal jeden konkrétny občan z Bánova, to bolo asi 26.6. Pán prezident poslal tento list na ministerstvo životného prostredia, myslím. A to nám samozrejme odpovedalo, alebo teda tomu danému občanovi, ale veľmi tak vágne. Na polovici listu sa spomína len to, že čo občian žiadal, čo pripomienkoval, na čo sa bojí, čo sa obáva. A potom tam boli len odkazy na zákony a nejaké ukľudňovanie, že všetko bude v súlade so zákonom, všetko prebehne tak, ako má, nič konkrétne. Takže z toho sme zostali trošku sklamaní. A ja tam ešte doplním, že konkrétne ten odpovedný list prišiel od pána Tarabu. Áno, čiže už z toho je jasné. Ja som videl také jedno vystúpenie pána Tarabu, myslím, že to bolo s jednou redaktorkou
asistentkou poslanca za SNS, kde vlastne on hovoril, že o ničom nevie a že keď to príde na posúdenie na ministerstvo životného prostredia, konkrétne tento projekt, takže sa k tomu vyjadria. No, ja neviem ani ako by som toto okomentovala, že či to bol naozaj zámer, aby to on takto povedal, aby si to ľudia mysleli, že o ničom nevie, pretože on určite o tomto vedel, pretože jedným z dotknutých rezortných orgánov bolo práve Ministerstvo životného prostredia. Vlastne keď bol zverejnený ten zámer, tak to Ministerstvo životného prostredia o tom určite vedelo. Takisto on dostal ten aj sa nejakým spôsobom sa to dá preukázať? Proste nejakým dokumentom? Samozrejme, vieme preukázať, že Ministerstvo životného prostredia o tomto zámere vedelo, pretože ho samotné ministerstvo pripomienkovalo. Dobre, čiže ministerstvo pripomienkovalo celý tento zámer v zisťovacom konaní. Môžete si pozrieť odpovede zo zisťovacieho konania, neviem na ktorej strane, našla by som to, ale malo tam nejakých zhruba 4-5 pripomienok. Takže Ministerstvo životného prostredia sa nemôže tváriť, že o baterkárni nevedelo nič a že im tam ani nič neleží na stole, pretože to pod nich spadá a boli ako dotknutý rezortný orgán. Takisto sme my upozornili vlastne, my keď sme písali tomu pánovi prezidentovi, on to preposlal na Ministerstvo životného prostredia s tým, že žiada o dôsledné preverenie celej záležitosti a odpovedný list nám prišiel pod hlavičkou pána Tarabu, že teda všetko bude v poriadku, všetko bude v súlade so zákonom a tak ďalej. Takže ja osobne si myslím, že ani si už nemyslím nič v podstate. Ja len doplním, že ten nemecký distribútor sa volá Hedin Mobility, čo kupuje BIT a to je vlastne ten distribútor mnohých aut na nemecký trh a ten bude distribuovať potom priamo, teda Číňania, keď to získajú, tak budú priamo distribuovať svoje autá cez zástupcov a budú môcť robiť cenovú politiku, čo je veľký problém samozrejme, lebo čínske autá sú subvencované a majú neskutočne nízke ceny oproti iným autám a samozrejme Čína robí aj strategické veci podobného typu, lebo ona operuje v globálnom meritku, tak napríklad aj dôležité zeminy, ktoré sú potrebné pre výrobu napríklad batérií a teda celkovej elektromobility, tak ako je napríklad nikel a rôzne to vzácne zeminy, tak skupuje bane po celom, alebo snaží sa prenajať tie bane po celom svete, hlavne v Afrike a už iní výrobcovia sa potom k týmto zeminám nemôžu dostať, alebo už sa dostávajú prostredstvom Číňanov a za iné ceny. Takže tá stratégia je naozaj geopolitická, robí sa to vo veľkom a uvidíme teda, ako bude v tom Čína úspešná, lebo sa tu samozrejme rozpráva aj o nejakých mimoriadnych daniach, zatiaľ vo výške 36% na tieto automobily čínske v Európskej únii. Čína zasa tiež uvažuje, že by potom urobila nejaké clá, vyrobila recipročne na spaľovacie motory dovážané do Číny z Európskej únie a aj na niektoré potravinové výroby. Samozrejme potrebné výrobky, ktoré sa dovážajú z Európskej únie do Číny. A tiež sa čaká ešte na americké voľby, kde vlastne sú rôzne tie záujmy, ale napríklad čo sa týka čínskych cieľ na čínske výrobky, tak tam je, by som povedal, zhoda, že určite nejakému dojde. Napríklad Donald Trump má požiadavku, že teda vo svojich víziách, že 60% clá by boli uvolené na tieto elektromobily prichádzajúce do Číny a 10% na Európsku úniu. Uvidíme teda, ak dopadnú americké voľby a jak sa toto bude ďalej posúvať. Takže určite tu bude veľká, by som povedal, aj obchodná vojna medzi Čínou, Európskou úniou a Spojenými štátmi americkými ohľadom týchto cien a tak, ale toto jednoznačne, že Čína ide nielen touto cestou, ale aj cestou toho, že skupuje priemysel priamo v Európskej únie, v členských krajinách Európskej únie, ktoré tvoria a tvorí tam buď niečo vybuduje ako o forme investičnej baterkárne, lebo toto je investícia za 1,2 miliardy, alebo niečo priamo kúpi, alebo buď priamo automobilku, však treba povedať otvorene, že aj Volvo, ktoré sem prišlo, je vo vlastníctve Číňanov,
to už kúpili, a takisto Jaguar Land Rover to už vlastne Indovia. Čiže ten ázijský trh je veľmi aktívny v Európskej únii a Číňania obzvlášť. Takže, čo sa týka ešte tej odozvy, sa vrátim, nebola nejaká reakcia, a pán premiér nereagoval na ten váš list? Áno, napísali sme už naozaj v takom stave, že fakt musíme niečo robiť, pretože na jeseň by sa malo začať stavať alebo niečo tam už riešiť na tom území a my sme prišli až do takého zúfalstva, že neviem, či to bol dobrý krok, ale napísali sme pánovi premiérovi, odpoveď tam nebola vôbec žiadna reakcia. Pán premiér je veľký fanúšik tohto projektu, baterkárne. Si to osvojil, aj keď teda na začiatku nebol, bolo to rozhodnutie ešte vlády pána Hegera, ale si to osvojil, zrejme sú tam rôzne záujmy. Ešte čo sa týka reakcií tých ostatných nejakých poslancov, tak my ako iniciatíva sme začali pravidelne posielať informačné maily jednak poslancom obecných zastupiteľstiev, či už Bánova, Šurian, ale aj poslancom Nitrianskeho samosprávneho kraja, aby jednoducho nemohli povedať, že o ničom nevedeli, že neboli informovaní. Naozaj sme im, myslím, že celkom bohatú databázu informácií poslali a odozva až možno na jednu pani poslankyňu zo Šurian, ktorá sa nám vždycky poďakovala, tak tam odozva nebola vôbec žiadna. Vôbec. Tak to je veľmi zaujímavé, lebo však vy ste ich voliči. A máte teda nezabetateľné množstvo ľudí za sebou z hľadiska aj tej petičnej akcie, aj celkovej aktivity, takže bolo to vidno aj na tých priamých zhromaždeniach, koľko tam došlo ľudí, napríklad v tých Šuranoch, a jakým spôsobom sa viedla diskusia. To bolo proste veľké množstvo nahnevaných ľudí. Ja by som vám ale povedala, že tam bol veľmi zlomový bod hneď v úvode, pretože my za iniciatívu nás tam bolo, ja neviem, možno do 20. A proste my sme nevedeli, že ako prídu tí ostatní ľudia naladení. Však to mi jasné. Ale tam my sme to nejako neorganizovali, že teraz tam bude musieť byť nejaký hluk alebo krik. To sa nedá zorganizovať. Vôbec. To bolo tak spontánna energia z toho zhromaždenia, že... A oni tam predstavili teda tých predstaviteľov a to bola fakt možno otázka 2 sekúnd, že ako tí ľudia zareagujú, že či začneme ako tlieskať, alebo začneme proste prejavovať nejaké tie negatívne emócie. A fakt to bolo veľmi zaujímavé. Ale ja musím teda povedať, že oproti nášmu pánovi starostovi, ktorý hneď zareagoval, zvolal verejné zhromaždenie, sadli sme si v kultúrnom dome, vyrozprávali sme si tieto veci, takže on hneď reagoval, čiže to bolo dátumové 3.6. A pán primátor Šurian zvolal verejné zhromaždenie 4.9. Čiže to máme 2,5 mesiaca informačného vákua, kedy my sme do toho búšili, pýtali sme sa, my sme medzi tým urobili facebookovú stránku, urobili sme webovú stránku, upozorňovali sme, stretávali sme sa, písali sme maily. A odozva z vedenia mesta Šurian bola nulová. Takže tam nie je sa čo čudovať, že tí ľudia boli nabudení, pohoršení, nevedeli, koho sa majú pýtať. Bolo to podľa môjho názoru úplne pochopiteľné, že to takto dopadlo. My sme dokonca sa pokúšali iniciovať aj stretnutie, ale to by si mohol starosta ty povedať, čo je taká tvoja parketa so šurianskými poslancami. Stretnutia prebiehali aj na úrovni starostov, a tak ako aj spomínali, tak vlastne bol na úrovni aj šurianských poslancov. So starostami, s okolitými som sa prvýkrát stretol 4. júla, kde sme ich vlastne, to, čo sme my vedeli, aké informácie sme získali za ten mesiac, tak im to vlastne bolo predostrené. A samozrejme v mesiaci august, myslím, že to bolo niekedy okolo polovici tohoto mesiaca, som sa stretol s pánom primátorom mesta Šurany, kde som mu vlastne povedal, že bolo by asi vhodné, keď sa to týka našich 2 samospráv, stretnúť sa na úrovni obecného zastupiteľstva obce Bánov, mestského zastupiteľstva mesta Šurany a občianskej iniciatívy, aby sme si jednoducho vykonzultovali tieto veci, alebo respektíve celú túto investíciu, ktorá by mala byť teda v našich dvoch katastroch. Takže my sme nastojili na to, aby sa to vlastne zorganizovalo ešte v mesiaci august.
aj pred týmto verejným zhromaždením a verejným stretnutím s občanmi 4. septembra. No a po tomto stretnutí som odchádzal od pána primátora s tým, teda, že vlastne on bude informovať svojich poslancov, kde mi oznámi, že kedy by sme sa teda vedeli stretnúť. Ja som apeloval hneď, aby to bolo ešte v tom danom týždni, on povedal, že to je veľmi skoro, teda, že aby sme to po prípade naplánovali na ten ďalší týždeň, v tom mesiaci august. No a vlastne odpoveď jeho bola vlastne taká, teda, že poslanci mesta Šurany sa s nami teraz vlastne stretávať nebudú, že možno, že to bude niekedy v mesiaci september alebo to ďalšie obdobie, ale že aktuálne teraz vlastne sa nestretneme na tejto spomínanej úrovni ako 2 zastupiteľstvá plus takisto aj občianska iniciatíva. Podľa možno nejakých takých zákulisných informácií ja som potom s niektorými poslancami aj toho mestského zastupiteľstva komunikoval. Neviem, mám informáciu, že vraj to bolo predostrené tak, že ja sa chcem s nimi, alebo obec Bánova aj spolu s poslancami obecného zastupiteľstva Bánova sa chce stretnúť až v septembri a ja som dostal vlastne odpoveď, že tí mestskí poslanci sa chcú stretnúť s nami vlastne v septembri. Pritom vlastne to nebola pravda, pretože my sme sa chceli čo najskôr a čo najrýchlejšie vlastne stretnúť na tejto úrovni, ako som spomínal, 2 zastupiteľstva, 2 predstavitelia týchto samospráv, starosta, primátor a občianska iniciatíva. A občianska iniciatíva takisto bola vylúčená aj zo stretnutí s MH Investom. Čo plánoval MH Invest, že sa bude na pravidelnej báze nejako stretávať na pôde Bánova. Jednoducho my sme boli odtiaľ vylúčení. A s kým sa potom chcú stretávať? Oni sa chceli Bánova? Stretávať len s poslancami. No, aké sú teraz vaše plány? Možnosti, samozrejme, vždy nejaké možnosti sú. Takže toto sú všetko, by som povedal, nežijeme monarchii, ale to sú všetko volení zástupcovia, čiže oni jednoznačne musia skladať svojim voličom sľuby, ktoré dali, aj hájiť ich záujmy a ten odpor je úplne hmatateľný. Takže či máte ešte nejaké plány, im tú hmatateľnosť toho odporu ešte viacej zvýraziť, myslím minimálne na tej komunálnej úrovni, hlavne čo sa týka mesta Šurany, lebo tam vyzerá, že ten primátor proste je už nejakým spôsobom rozhodnutý. No my každopádne pripravujeme nejaké právne kroky a čo vieme, tak aj nejaké konkrétne fyzické osoby majú pripravené trestné oznámenia. Takže niečo určite sa tam bude podnikať a potom my sa už spoliame v tejto fázi len na nejaký odpor obyvateľov, občanov. Však samozrejme, teda, aby vyšli do ulic, aby dali vedieť, že s týmto celým nesúhlasia a preto aj chcem vyzvať našich spoluobčanov, či z Bánova, či zo Šurian, aby neupadali na duchu. Vytvorila sa totižto taká atmosféra takej skepsy, že všetko je už rozhodnuté, my aj tak s tým nič nezmôžeme, to vláda a to tamtí, hentí. Nie, ľudia, vy si uvedomte, že máte tú moc vo svojich rukách. Vy sa musíte zmobilizovať, vy musíte vyzývať svojich susedov, kamarátov, priateľov informovať. Proste každý nech urobí to, čo je v jeho silách a nech zoberie do svojich rúk aspoň čiastkovú zodpovednosť. Nikto to za nás neurobí, ani za vás. Takže ja apelujem, nestrácajme nádej, bojujme ďalej. Pokiaľ fabrika nestojí, ešte vieme tieto veci zmeniť, zastaviť. Ja som o tom presvedčená. Ja sa ani neviem predstaviť, že jak by sa to potom realizoval, keby tí ľudia, tých fóriem odporu je strašne veľa, samozrejme, čo môžete zvoliť ako občania, demonštrácie a tak ďalej, že keď ten odpor bude naozaj masívny a organizovaný na tej komunálnej úrovni, ja si neviem predstaviť, že by sa tam niečo začalo realizovať mocensky, viete, to si neviem predstaviť, ako nežijeme v takom štátnom zriadení, aby to bolo možné, takže je to problém pre nich, určite to je problém. Aj keď sú, by som povedal, organizovaní, je to vládne rozhodnutie a tak ďalej, myslím, že sa naozaj budú tam ako rôzne záujmy prekrývať, však aj tí Číňania si tam ten joint venture, čo urobili so slovenskou firmou, neurobili náhodne a sú tam všetkí ľudia v pozadí, ktorí proste spôsobili svojím záujmom ten projekt, možno vstupom nejakým do toho projektu aj to, že je to také prechodné súčasťou politickou reprezentáciou. To si povedzme rovno. Je tu jedna otázka ešte ohľadom Šurian, že
píše poslucháč, že či poznáte nejakú firmu Bangjo Shurani. Bangjo Shurani. A vlastne, že keď teda máte taký veľký záujem o ten environment v súčasnosti s tou baterkárňou, že teda prečo sa neozvali aj pri tejto firme, tak asi to je nejaký lokálny znečisťovateľ, lebo tam píše, že tam sú nejaké litre oleja vypúšťané kade tade. Tak čo nám o to viete povedať? Viete čo, ja milujem otázky takéhoto typu. A prečo ste to? A čo ste robili 2 roky? A prečo ste nerobili hento? A prečo vás nezaujíma toto? Ja neviem, čo tí ľudia čakajú. My sa venujeme baterkárni, teda ja osobne 5 až 12 hodín denne. A takýchto ľudí v mojom tíme je viac. Respektíve v našom tíme. My sme sa združili preto, lebo sa sem valí obrovská mega investícia, ktorá bude mať šialené následky na životné prostredie a zdravie. Myslím si, že sa to s nejakým banžom nedá porovnať. Robíme to v rámci nášho voľného času a už voľného času. My ani nemáme voľný čas. Ja osobne som napríklad vyčerpala celú moju dovolenku na to, aby som mohla naštudovať všetky tieto veci. A teraz tu nejaký pán poslucháč napíše, že a prečo sa nevenujete tomu, prečo sa nevenujete hentomu. Tomu by sa mali venovať štátne orgány a štátne inštitúcie. A my tu nemôžeme suplovať úlohu štátnych inštitúcií, ktorí sú tam, tí ľudia za to platení. Tam jednoducho tie tetušky a ujovia sedia 40 rokov na jednej stoličke a urobia to, čo sa od nich čaká. A ďalšia vec, táto firma sa nachádza v meste Šurany. Čiže ona není nejako na okraji, že by sa povedzme, že nás nejakým spôsobom akože dotýkala, či už katastrálne, alebo že by sme boli nejakým spôsobom prepojení, tak to nie. Ona sa nachádza v meste Šurany a ak pán poslucháč teda vie o takýchto nejakých veciach, nech sa páči aj obyvateľ Šurian, tak môže aj on... Ako aj vy konáte teraz v prípade baterka. Presne tak. Mohol tiež konať v prípade tejto firmy Bangjo Shurani. Dokonca to je aj v ústave, že to je naša povinnosť konať, keď vieme, že môže prísť k nejakému závažnému poškodeniu alebo znečisteniu životného prostredia. Takže pán poslucháč, nech sa páči, pustite sa do toho. No, ja si myslím, že tá dnešná diskusia bola výživná, že sme prešli vlastne ten projekt baterkárne Šurany, tie výhrady k nemu z rôznych optík a na to naše stretnutie 2-hodinové si myslím, že to stačilo na dnes a teším sa na to, že uvidíme, aká bude odozva, kam to pokročí, aké budú veci. Samozrejme, tu máte dvere otvorené a možno aj v inej zostave, keď sa bude rozprávať, lebo tam vidím ako dosť veľký problém okrem samotného projektu, aj ten vyvlastňovací. Takže možno v troška pozmenenej osádke by sme urobili nejakú ďalšiu diskusiu špeciálne k tomuto a venovali by sme sa zasa s inými optikami na tento problém baterkárne Šurany. Takže ja vám pekne ďakujem za účasť v diskusii a teším sa niekedy na budúce. A ja by som sa vám veľmi chcela poďakovať v mene iniciatívy, ale aj obce Bánov, aj zrejme aj všetkých obyvateľov našej lokality za túto príležitosť. My sa naozaj stretávame s ľuďmi, ktorí so slzami v očiach nás prosia, robte niečo. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Jednoducho tí ľudia to nechcú a sme tu takto spolu a spolu teda bojujeme, takže ďakujeme aj za tento priestor a tešíme sa niekedy na budúce. Takže prajeme vám pekný večer. Pekný večer. Dovidenia.